Halo, doufám, že se vidíme, čau. Budeme muset ještě dolej kameru, lebo jsem trošku posouval. Vím, že ještě trošku něčeho musí jíst, že? Tak to. Kurňa, toto neznačí, když se mi to posouvá. Jak som? Tak to. A ještě trošku by si šlo dopredšie, hej. Ale. Počítač vidno troška spáť, ale necháme takto, hej. V každém případě čaute, já jsem Erdo, asi jsem při dalším streame a teraz to bude troška změna, takže si najdete na novo načítat, len kvůli tomu, že nebude a jazda okolo toto tu, na tečko od A po Z, ale bude konvoj, hej, abyste se vlastně, aby jste věděli, bude troška změna. Zakládá se konvoj, pozrám, že Olivera tu mám, ale nemám tu ještě samuraja, takže odblokovat a uvidíme, jaký bude problém. V každém případě na čem půjdeme. Ideme se hodit do. No, počkej, zobereme nejprve kamion. Čau, Oliver. Takže půjdeme na tom MK jednotke a už se jdeme hodit do Reykjaviku. Já už čekám v Reykjaviku. Takže uvidíte, na čem půjdeme. Takže ideme sa hodiť na promoc, konečne dáme si konvoj po dlhej dobe. Takže kto ešte má abecedu, tak si to na novo načítajte, už by mal byť zmenený názov. Takže tak, dobre. A ešte si nastartujeme toto tu. No čo, samozrejme sa pokúšal to? Či? Hej, a nejde mu to nejak, nejde mu zobrať ten náves. A inak máš v názve streamu Voplvo. Voplvo? No. Ty kokso. Jo, to bol pre oné, preklep, ty kokso. Rýchlo chceš napísať, no už by to malo byť dobré, hej. To keď sa snažíš rýchlo na poslednú chvíľu, rýchlo spraviť niečo, hej. Tak toto vypadá potom. Dobre, toto by som mal. Ja ťa úplne chápem. No, chov, stres, panika, čo ti poviem, hej. Dobre. Trošku ten volo môže byť vyšší, ja? Dobre, toto by som neriešil a v každom prípade ideme si zobrať ešte náves, ktorý si premiestníme. Premiestni, daj mi to. Reykjavík je tuto hore, čo? OK, ja sa tam musím premiestniť, že? Počkaj, takto. No, už je tam Volvo. Počkaj, ja sa musím prevesiť tohto, tohto tu garáž mi ukáž. Kde som? Mapu. Ideš do garáže? No hej, ale do Reykjaviku. Ale že v Reykjaviku v garáži budeš. Mhm, hej. OK, tak potom idem ku garáži. Tak, lebo stále budeme zobrať zakázku. Patelko, čau, znamí ťa. Čau. A ty, Kristo, David, čau, pekný večer prajem. Hej, lebo rýchlo som sa snažil, lebo na poslednú chvíľu toto chystáme, lebo doteraz som robil a teraz sa chystá toto tu, tak na poslednú chvíľu rýchlo a potom to tak vypadá, hej. Jo. A však stane sa, opraví sa to a vybavené. Hej, a to ešte mám anglickú klávesnicu, hej, takže, takže tak. Dobre, a teraz ten náves si môžem pripnúť. Už mi zase náves toto. Takto. A použiť ho aj. Je sranda, lebo to je predná otočná náprava a to je vlastne dĺžka jej návesu. Ukáž mi to teraz, jak to je zapnuté. Jo. Takže takto to bude a pokiaľ sa podarí, tak zakázku rovno. Haló. Zakázku rovno do Norska niekde, hej. Pokiaľ sa podarí niečo tým smerom. To je jedno, či bude alebo nebude, ale v každom prípade sa mohol podariť. Dobre, svieti to, svieti. Dobre, ja som v garáži naštartovaný. Koľko vás je tu? Ale samozrejme tu není ešte, pozerám. Ja mám menší problém. Jaký zase? Ešte sa ti stále nepodarilo? Ne. A čo nemáš? Neviem si vybrať vlečku. Nevieš ju zobrať? Nevieš ju použiť proste. Ty vole. Ale už som vypol za pol hru, tak uvidím. Ale mne to vtedy vypísalo, keď padlo Oliverovi. Čiže čo vtedy sa nestalo. Jej tak, jo.
A tak pri najhoršom budeš musieť zobrať kamionke, tak pri najhoršom. Keď to nepôjde. Hej, idem pozrieť nejakú zásielku medzi tým. Hej, hej, niečo do Norska teda. Ja idem skúsiť tiež. Z Reykjaviku, že by sme išli bol kde smerom Norsko, Švédsko. I kokos. Fínsko. Tak to mi jakú zasielku dalo. Do Bejrútu. No vidíš to? No. Tak ja mám väčšinou do Španielska, no taká, čo ti poviem, hej. Tiež zaujímavá trasa. Hneď vlaky 4300. Sýria, dobre, tak. Francúzsko, MK. Mám tu do Dánc, nie, mám do Bergenu. Bergen, rovno. Fínsko, ja mám Fínsko dokonca. A dokonca ešte Kytila. To je nejaký 2900. Avenger. Fínsko, trošku bližšie, to je čosi. Oslo. Oulu. Ty bláhaj. Dánsko, Chorvátsko. Srbie. Mám na Aland. Skefa. Umea. To znie dobre. Hreneš. Kokola, ty kokso. Hej, to je ideálne. Kokola, hej. Aha, do Trnavy. Kaviár. Do Trnavy, hej. David, maximálne vtedy, keby si s nami jazdil normálne pravidelne, hej. Akurát vtedy by si sa dostal k nám na Discord. Ale nepúšťam. O, mám 2000 km zásielku do Norska. Tresku. Mám do Fínska. Kokola. 2350. Kokola? Kokola, no. Kde je Kokola? Fínsko. Na severe niekde? Nie. Jak máš... jak sa to pomaličky spája so Švédskom, tak asi tretie mesto pod tým. Dám ti vzdielanie obrazovky, aby si vedel. Kokola. Nie, vidím, vidím. Tak môžeš to dať teda do tej Kokoly a ja si to skopírujem. OK. Ľudne potom vidí zo servisu a... By som si išiel pre tú do firmy. Počkaj, musím si zapnúť ešte toto. Fyho, ja neverím. Si pripojil náves? Nie, som v konvoji. Ale máme tu AEčka, aby ste vedeli, hej? Je to aj Lubino inak. Ahojte. Nina, čau, čau, Lubino. Čau, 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 čau. Nechá, lebo... A prišiel to, na čo by tom tu... Čo je jasné, kľudne môžeš, hej. Takže sa mi stane, čo je to niečo. To sa mi, Jardo, to sa mi zdá, lebo ty nemáš vzadu disky. Na ktorom? Na úplne vzadu, na posledných troch. Ja tam mám disky práve, že? Ty ich len nevidíš, čo... Ej, choď! Červené sú. Jaj, hej. Červené sú, tmavé sú. Lebo tam sa nedajú hej, zmeniť, hej, hej. Vieš, na tom návese. Momentálne mám nastavené... Dajú. Ja mám zmenené. Ja som si maximálne pneumatiky zmenil. Ja som neriešil náves, ja som... Toto iba... Idem si prezrieť kasku, koľko to mám vlastne, hej. 2 km, hej. Ja potom hodím manuálnu prevodovku, len si zoberiem náklad. To by malo byť buď IKEA, alebo by to malo byť hento. No sa zvedaj, kde pôjdem na kvala, lebo... No to bude sranda toto. Keď jazdíme ABC, vtedy si mohol jazdiť s nami, hej. Ako? Samuraj? Že ja nevidím tú GPS-ku. Ty si vybral novú GPS-ku, ale ja už starý nevidím ony. On, dá sa, že vraj sa dá nahodiť, Renéu mal, že vraj iba na okno sa dá nahodiť. Jak si dáš guličky na okno, že tam sa dá nahodiť. Tá GPS-ka nová. Lebo toto je, čo ty si dal ten mod, tak ono tam, kde bola pôvodná GPS-ka, tak je ony. Počka, počka, počka. Je aktuálna práca. Alebo jak to tam prehazuješ v tom? Jaj, to si musíš nabindovať tam. Ja si prehadzuješ F5-kov, alebo ako je to tam je v prehode na GAC. Počkaj, ja si musím teraz zobrať tú prácu. No. Ja si hovorím, čo tu stojíš v polovici cesty. Musím si vybrať, ne? Ja nemám nastavené asi
toto. Á, tuto pri plote berem, jo. Lebo toto berie hra ako HCT. No však toto. Ale také, že môžeš s tým jazdiť všade. No však toto, hej. Sebastian, čo, zdravím ťa, čo. Dobre, tak ja si to idem vypnúť, idem si to naložiť, už teraz. A potom sa otočím voláko, keď sa podarí a skúsim na fotku nejakú. Utočilo ťa. No, tak je dobre, fajnové. Tak teda to vypadne, nech to nezavadza. A skúsim ako to potiahnuť tak. Ako hodnotíš ťahač s návesom? Ako? Ako hodnotíš ťahač s návesom, čo mám? Ja v pohode, ja nemám s tým problém, ja som také niečo ťahal. Aj Mik došel, kúkaj ho. Aj Mik. No dá, Robara, vy ste neslyšeli? Nie, čo sme mali počuť? Wow, ja sa zdravil. No hej, veľa čo som počul, len ty to trošku laglo. Mhm. Chvíľku, jak si sa pripojil, tak ti to proste ešte chvíľko mutovalo. Až potom to zabralo. Dobre, skúsim sa takto postaviť na kraj. Mali by sme sa zmestiť voľakú všetci traja, takže ešte čakáme na samuraja. A ja si za ten čas skúsim nahodiť tú manuálnu prevodovku, 12 stupňovú. Takže ukáž mi to, dáme si na manuál, riadiaca páka. Riadiaca páka, idem skontrolovať či to... Povidíš, že sa mi nainstaloval ETS-ko a hraje s vama. To to nemal počuť. Jo, dobre. To za chvíľu to možno aj vypnem. Dobre, a ešte malé rýchlosti. Dobre. No čo, ide ti alebo nejde ti ten návrh? Ten mi, že sa nestydíš. Kde si stiahol to Volvo? A choď na Yardu Trans, tam sa tiež jeden pýtal a tam je hneď aj odkaz. Choď na Facebook, na Yardu Trans. A tam je aj odkaz pod fotkou takéhoto Volva, čo som nahádzoval. Tam je aj odkaz na stiahnutie. Joch. Takže tak, momentálne. Ty máš jak nastavenú prevodovku v nastaveniach? Ako? Že jak máš nastavenú prevodovku v nastaveniach? Ako myslím 12 plus 2 alebo Volvo alebo... Nie, tú prvú mám. Tú prvú mám, 12 s retarderom iba. Okay. No dobre, to je v, ale myslím nastavenie hry, nie ťahača. Ne v hre? Tak no mám klasiku, mám nastavenú prevodovku, počkaj. Normálne jednotlivé sto... Že máš napísanú už... Riadiace... Okay. Rozvrh riadenie, tak rozvrhnutie riadenia. Ja mám 16 nastavenú. Ja mám FH 16, rýchlosť a jednoduché. Ja aj ZF 16, hej? Jo, aha, tak tak. Lebo ja teraz, keď som dal na 6 háčko, tak to držalo, dobre, otačky nevyletia z motora 90 ešte, furt tam nie je. Mm. No nevadí. Ok, idem aj ja na manuále. Ideš aj ty? Podarilo sa mi to nastaviť, že keď zaradím proste na pake jedničku, dá mi to C1, zaradím dvojku, dá mi to dvojku, ale už keď zaradím trojku, už mi to dá 5. Tak to máš ak nastavený manuál. Normálne manuál, že ja keď zaradím povedzme 6, tak mi to ovláda stupeň 11 aj 12. Hmm. To kvôli tomu, že ty nemáš oné nabindované polovičné. No to je delenie. No hej. Alebo rozsah to je. Lebo najprv si musíš dať rozdelenie veľkých a malých rýchlostí, čo máš prevodov. No, no, no. A potom musíš ešte tie polovičné, to máš dva, si musíš nabindovať. Polovične používaš maximálne tak v kopci, keď potrebuješ. Ale malú veľkú rýchlosť, malú používaš ešte keď tak okolo mesta alebo firmy. A veľkú potom už potom na diaľnici, keď si. No, jasné. Ešte stíham, idem si nabrať vodu. No jo, a ja si zatiaľ idem overiť prevodovku, či mi funguje. Jednotka, aha počkaj, mám háčko už. Tam musí byť L-ko.
Spiatočka, dobré. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Peťka, šestka, sedem. Aha, tak to nemá. To má len 12 stupňov. Dobre, Elko, háčko, OK. Dobre, jednotka. No se mi, ako? Pripájam. OK. Takže ideme do Fínska. Kukula, hej, už ste vedeli. Demi, neříkal si, že ETS-ko zapneš, až bude Rusko? Čo? Áno, hovoril som. No. Ja. Ale teraz niečo testujem. Ja. Ale neklam do som celky. Kúpil novú kartu, tak som to nezapol. Hej, teraz vyskúšame, ako to pôjde, jaká bude grafika, hej. Ty si starý klamár. Tak jak ty. Tak jak ty. Neklam nám tady do telky. To je veko, iné Joláška. Presne taký istý, jak ty s tankami. Mik, presne taký istý. Jo. Takže hovej zeme... Počice vyhrávajú 1-0. No vidíš to? Kurí čo. No, hovej zeme, so 22 tón máme, aby sme... Zohriate, hej. Uvidíme, v každom prípade zase dovolaké 9, keď náhodou, jo, ľudia. Takže počkáme ešte na samuraja a potom pôjdeme už, hej. Ja som si zobral jogurt a zobral som si k nemu vidličku. Máš to tam priamo v tom móde, hej. Sebastian, je to aj, hej. Takže keď chceš, prvá verzia, keď máš, dávaš vlastne podvozok, tak prvá verzia je kamión, potom máš tandem a tretia je potom, že náprava, že sa ti zdvíha na kamióne, hej. Potom máš 6x4. Vy neťaháte návesy. Ako? Nie, máme privez máme, hej. My máme tandem. Som kopírovať zákazku a odpojilo mi ony. Mleka. Hej. To sa ti nedá zobrať príves? No máme tandem nahodený. No však ja ho mám, ale ja som dal kopírovať prepravu a no som zvedavý, čo bude ono. Chápeš, že on, ja som dal od vás kopírovať zákazku a odpojilo mi hneď príves. Ale si neprepol, lebo zo základu ti dáva aj, že ti požičiajú náves. Hej, musíš do vlastného návesu, tak. Že ho bereš, zákazku bereš do vlastného návesu, tak. Aha, takže to, čo som kopíroval, zbytečne som kopíroval. No, nevadí, skús ešte raz a hotovo. To je ešte raz, to je jedno. Akurát s tým, že tam musíš napísať, že do vlastného návesu. A jak zruším zákazku, počkaj. Ja normálne, prídeš do hlavné menu a tam. Alebo F6 Enter. Aj tak sa dá, no. Takže takáto predĺžená súprava troška, hej. Chladiarenská. Vagrem na to, kuci. Peťo, čau, zdravím ťa. Pekný večer, pájem. Takže se mi pořídil asi další DLCčko, bys mal hrát, jo? Ne, nic jsem nepořídil. No tohle. Neklamej zase do telky jako vždycky. Ty bys si mohl už prestať. Je 3843 km, ale sú tam trajekty, takže to zbúcha. Momentálne sa nachádzame na Islande, aby ste vedeli, hej. Ukážem vám ešte trať, aby ste vedeli, že ideme z Islandu normálne a vlastne ideme cez Norsko, Švédsko do Fínska, hej, aby ste vedeli. Taká normálna, zaujímavá trasa, hej. Takže tie trajekty nám to trošku zbúchajú, samozrejme Island. Hej, to bude sranda na tom snehu, jak to bude. A či vôbec vybehneme s tým kamiónom hore. Potom svahu, čo je na Islande, hej, po snehu, takže som zvedavý. Pobehneme si Bergen a vlastne pôjdeme tými skadejakými zákrutami a všetkým možným. Popri tom máme AIčka zapnuté a vlastne pôjdeme na fínsku stranu a tam by to mal už pohoda, takže uvidíme, jo. Takže asi takto. Taká zaujímavá trasa, rozhodne.
Ačka, takže teraz. Vieš čo, samozrejme nezačal len hrať, ale ide skúšať vlastne, ešte nezapal vlastne Euro Truck Simulator na túto grafickú kartu, tak to ide vyskúšať, ako mu to pôjde, ako to bude vyzerať. V každom prípade čakáme na to, kedy už bude 1.50, takže, ale už sú videá na to, čo bude 1.51, 1.52, čo sa tam chystá. A Iveco SV bude, ale v 52, myslím, že bude asi. Lebo trošku neskôr bude, hej. Ja budem musieť tankovať. No. Hej, už aj Samurai je tu, hej. Presne. Dobre. Lebo mám dojazd 2400. Neviem, koľko mám dojazd. Už som to ani nepozeral. Vidíš to? A tu to ani tak neuvidíš v kilometroch. Ja mám len hodené na Stream Decku plugin na... Ja aj tak. Zásielku máme 3843 a toto. Takto. Dojazd mám 2411. Čakať. Mi to neukáže. Nemá palubný počítač, počkaj, kvéčko. To mi asi nepomôže, čo? Nič, toto nie je toto. Ty kokso, palubný počítač, nemá nič, hej. To sa nedozviem. Koľko potrebuje tanko? Ale Samurai už ide. No nemá to palubný počítač, hej, tak je to dobrý kamión, hej. Nemá nič, všetko manuál, spoliehaj sa na ručičky, hej, takže asi tak nejako, hej. Dalo mi tu možnosť práce 5343 km železné profily z Murmansku do Sines. Dobre to na budúce, hej, keď tak. Ale to no, už samozrejte, hej. Také 4 hodinky určite. No tak to môžeme takéto extrémy robiť aj potom na budúce, keď chceš, ale teraz len toto ide sa previesť, hej. No veď však jasné. Dobre, tá čerpačku vidím, teda toto čerpačku na ten budík s palivom vidím, takže keď bude červenom, to mi bude svietiť, takže vtedy sa oplatí tankovať. Dobre, Kubo, čau, zdravím ťa, v každom prípade čakáme, nech sa naloží Samurai. Á, už má. A dokonca má spravený tak, aby mu to ladilo jedno s druhým. Ja som len čisto taký biely. Ja tiež mám na zladenie. No však hej. Ale máš aj ty, hej, ja som biely, hej. Tak každý sme iný, hej. Dobre, Samurai, nech ešte príde, tak Redman, čau. Čau. Dobre, nech to ešte dorovná, keď tak. No, výborné, dobre, takže môžeme ísť už na Photoshop. Takže spravíme si základnú fotku a konečne sa pohneme, hej. Potom uvidíme, no, toto bude základná fotka a potom uvidíme, čo bude teda zákazka. A potom uvidíme, čo bude ďalej, lebo Samurai sa už bude musieť chystať. Takže kvôli tomu. A my uvidíme, že koľko bude hodín, či stíhame ešte volačo. Takto 7. A dávaj toto. Trošku vyššie, takto. Výborne, jednej strany. Počkaj, niekto vidno aj tie... Jaké máme návesy? Teda máme tandem s veľkým prívesom. Takže asi tak, no. Takto. Dobre, v podstate máme to nafotené, takže by sme mohli ísť. Chalani, choďte prvý a ja vedem za vami teda, hej. Pôjdem prvý. Počkaj, ja mám manuál, hej, teraz. Dobre. Samurai môže ísť za ním a ja pôjdem teda za Samurajom, hej. Takže dlhý náves, hej. Bude to sranda. Sme na Reykjaviku, hej, takže počítajte s tým, že troška bude sranda. Ešte si pustíme voľaký podmas. Ešte chalani pokým vyjdu, tak ešte stíham. Dobre. Takže manuálno. Sa nerozbieha tak ľahučko ako FH-čko, to nové. No, tak to bude sranda, hej. Hej, trošku to bude ľahšie. Kde máme normálne namierenie? Do Fínska ideme, hej. Z Islandu ideme do Fínska, do Kokoly, hej.
Dobre, už tomu zhodil veľkú radu? Jo. Je tak. Dodržujeme 80, či ideme normálne 90? Pokiaľ sa ti dá normálne, hej, 90. Akurát na semaforoch, hej, lebo máme pustené AIčka, takže semafory normálne, hej. Dodržiavať. To je jedine, rýchlosť ani tak nie, ale proste, nesmiete zobrať zo sebou AIčko, no. Takže ideme sa takýmto spôsobom previesť teraz. Keď chceš dlhšiu trasu, tak niekedy na budúce môžeme zobrať, hej. Není tam veľa módov, lebo máme tam len toto Volvo, čo má 4 módy, 4 súbory, veľkú navigáciu a potom tam máme ešte horný riadok, nič viacej. Takže nemáme tam nič také. Bude musieť si zase zvyknúť na to, že prehadzujem rýchlosti, hej. Lebo som v poslednej dobe naučený na to, že používam Real Automat. Si budem musieť zase sledovať otáčkomer, aby som vedel, čo mám preradiť, hej. Ja som zvedavý, čo to bude na tom snehu, keď vyjdeme do toho kopca, kamaráde, hej. Počkaj, jak budeme tam. To ledva ide. No však toto, hej. Či to vôbec vyťahnem, hej, hore. To bude sranda, počkaj. Bude sranda, hej. Všimajte názvy, aké tu sú zaujímavé. No jo. Na Islande sa dobre jazdí, hej. Ale záleží na tom, čo si zobereš, hej. Vieš čo? Dneska bude ešte toto, konvoj. Zajtra pôjde America Truck Simulator už. Jo. Zajtra pôjde America Truck Simulator, na pozajtra pôjde zase ABC také tak, jo? Počkaj, jak by to malo ísť? Amerika a potom by mali ísť ešte konvoj. Teda on je slovenská mapa. A potom pôjde zase ABC. Moraj, robíš rozcvičku na zajtra? Ale on má kratší prívez, jak toto tu, hebeda. On má klasický tandem, nie takýto dlhý. Týmto, keď sa to tak dlho rozbieha, ty blaho. Bude sranda do kopcov. Nielen to, ale prekročiť rýchlosť bude sranda, hej. Ak sa ti niekedy podarí. Máš zapnutý limit? Joch, 90-ka je maximum. To asi neprekročíš. Ale 80-ku, keď bude, tak hej. Dole kopcov maximálne, keď pôjdeš, hej. Jo. Tu s týmto Volvom je veľmi zabavné to radenie, lebo tu v kuse radíš. Však toto, hej. Ešte nerobím, ale preraďujem. Som na veľkej rade konečne, hej. Nech sa to rozbehne. A zase môžem podradiť len kvôli tomu, že idem na kruháč.
No aby ste videli, čo ideme, hej. Tie auta za mnou si to teda užijú, hej. Jo. Za mnou ide odťahovka, tak mám pre istotu, keď tak podporu. Hej, hej. či už nejde? Neviem. Má späťáky, ne? Používaj ich. Ne, nejde. Takže zajtra by išla Amerika, hej? Aby ste vedeli. Zase si dáme nový model v Amerike. Pôjdem odjazdiť. Ja idem rýchlejšie ako 80. No vidíš to, ty sa mám... 80-ko mám teraz. Že mám konečne 12. prevod, hej. Mám 6 háčko, konečne, hej. Sa mi podarilo zaradiť. Počkaj, dojdeme na sneh a uvidíš, aké budú prevody. Ej, kurňa. C1. Hej. LL, do kopca by si to vôbec vyštveral. Hej, počkaj. Počkaj, LL, kurňa, tam nie, nie. Nie. No jo. Na jednotke sa bude štverať do kopca, hej, počkaj. No mám klesanie, mám 91 kamaráde, hej. Môžeš, relatívne môžeš na konvoj, hej. Koľko si išiel cez ten krúhač, samuraj? 40. Ja som len videl, jak ťa vyhodilo. Ale... Normálne som ho prešiel. Ako to jasné, ale iba som videl, jak ťa naklapalo už na stranu. Ale musíš si stiahnuť toto Volvo, Redman. Volvo si musíš stiahnuť, potom si musíš stiahnuť vlastne z workshopu. Ale to ťa odkáže, keď tak na workshop. Jo. Takže veľkú navigáciu, veľké GPS-ko a tento horný riadok si musíš stiahnuť. Ježda, už máme stúpania, hej. Ja som rozbehnutý troška, tak trošku tu klesne zase. Trošku podradíme. Nech sa to zase rozbehne. No je, máme 22 tón naložené v návese, tak to bude sranda dneska jazda. Lamborghini. Zastavili ho policajti. No vidíš to. Ne, kam? Prekročená rýchlosť, darmo, hej. No je tu, no. Deviesiatka tempomada, dobre, dovolaj. Tak netrúfam si. Deviesiatka tempomada, ideš. Veľký šéf. Sa tu vyklapám teraz zo stoličky na stranu a pozerám, že čo nevidím bokom. No, Lubino, ty kadeľ behaš, priznaj sa. A teraz idem den Colorado do Aridony. Ešte predbiehate takou druhou súpravou, hej? Kamaráde. Ježiš, to bolo tesné. Kamaráde, s týmto sa nesmie predbiehať, hej. Ja nie, ale tak... Ale pekne ma zbrzdil ten kamión potom, jak ty si sa pred neho štúril. Pôjdem 50. Ja som tu dal bez problémov. Tak ale... No, dobre. Jo. No. No to bude sranda predbiehať s týmto tu, s touto súpravou. Počkaj. V Bergene na kruháčoch. No tomu ver, hej. A ešte keď to ide tak pomaly, pokým si to rozbehneš. Chvíľko to trvá, no. Chcel si zakrútiť a tuto máš zakrúť, že až, hej. Aj v Norsku si už ješ zakrúty. Tak zase zakrúty sú lepšie, ako diaľnica. Tak rozhodne, hej.
Samuraj, ide tam dačo zhora? Ide. Dobre, tak no vidíš to, ešte aj motorovú brzdu mám pri najhoršom, keď budem pribrzďovať dole kopcom, hej. Hej, to mám. Nahodíme. Keby ste ho počuli... Ťahám sa tu za... Ne, počkaj, musíme podraďovať. Za 106, jak za slimákom. Jo. Ideme, ide, aby ste počuli aj motorovku. Pootvorím si okno normálne, hej. To musíš polovičné rýchlosti používať na tom vole. No však toto, hej. Normálne v kopci musíš, normálne. Ty koks, otvoril som okno, normálne na mňa ťahá, ty bláho, hej. Oliver, dávaj, hej, potlačím ťa. Môžeš. Jo. Neupravovali ste navigačku? Nie, nie, nechali sme tak ako ja. Prosím, nechoď žiadne ajíčko, prosím! Tento, ty kokso, ty si dobre spravil. Som ťa zabrzdil? Nie, si vyblokoval ten kamión predo mnou, hej. Joj, prepač. Ja sa môžem teraz trápiť, hej, ja... No. Je to komplikované, ale tak už no. Ale ide za mnou dačo červené, ale čo to je? Aj to si ty. Červeno-biele, hej, hej. Ale Volvo, ako idem v 12-ke, ale idem že na 2200 otáčok, tak... Hm. Čo už, hej, ináč by to mohli dať ako oficiálne, normálne, jeden kamion ako ojazdený, to by bolo jaké fajnové, hej, hneď by som obral. Hneď by som na ňom natlačil 1 milión kilometrov. Skorej jak Lubino. Hmm. No. Koľko tebe chýba teraz kiliónov mil, hej? Koľko hey. Mil ti chýba do milióna? Koľko, počkaj. 90 tempomat. Nejakých, mám od tem 190 titit mil. No, jaký 910? Teda, no. 110, tak. Nie. 110 no. Tisíc. Mil mi chýba, aby to má milión mil. Ej, Jardo by stihol. Hmm. Jakub, čau čau, zdravím ťa, čau čau. Pekný večer prajem. Troška predĺžená súprava, hej. Jo. No vidíme, jak to pôjde, hej. Takže ideme z Islandu, ideme do Fínska. Taká zaujímavá trasa, jo. Že je 5600 km ešte necelých. Ale máme tam trajekty, tak by to malo trošku zosekať, takže uvidíme, jak to pôjde. Hej. Takže pre zmenu trošku promoc zase, hej, tak sme ale na konvoji momentálne. Tu, ale spotreba už dačo iné je. Mm. Potrebu mám teraz 61,3. O, tak ja to mám ešte dosť. Vidím tam na tú ručičku. Michael ide tiež hrať. Michael D. Tiež je hrať Eurotruck. Dva návesy. No vidíš to, hej. Mne len času na čas takto, hej. Zoberiem mi niečo. Zoberiem, že tam... Ja len teraz to pozerám, ale pozerám, že pred tým kamión, či sa oplatí predbiehať? Pred kamión by si vošiel, ale oproti ide teraz veľa aut. Hmm. To ma poteší, hej. Po tej hnedej dáci to máš voľné. No, to mám akurát kamión. Hmm. No a za ním ide hnedá dácia.
po nej vôbec nič. Jo. No, asi ťažko si by si sa napojil. Redman. Nemáš módy, vermo. Ale skúsiť to môžeš, aspoň budeš vedieť, čo ti chýba. Hej. Teraz. Chýba mi všetko, okrem pro modov. Však uvidíš, no. Či sa podarí, alebo nie. No, jako samuraj. Jo, prevrátil som pus na bok. To uvidíme na kom. Pôjdem okolo. Dobre, tak to by som asi mohol brzdiť. Už je na špedách kolesách. Jo, takže to nestíham vidieť, hej. Ale aj samuraj stojí, takže... Pozor, lebo ide si tu... kolóna. Budem vidieť pred sebou, darmo. Už vás vidím, chalani, na mape, hej. Potom sa nezľakni, keď ti tu budú brzdiť kamióny. Vidím vás, normálne. Môžem hneď dávať do jednotky, hej. To tu všetko stojí. Čím to je? Čím to je? No počkaj, schválne si idem pustiť teraz tú pesničku. Ja to tak, vieš, do zakoty som predbiel kamión a som nevidel, že autobus odbáča doľava. Ja, a ty si ho nabral, čo? No. Hovorím, že som prevrátil autobus na bok. Toto ledva ťahá a ty si ešte autobus obral za sebou, kamarády, ja neviem, nechápem. Jo. Vieš, aj také sa stáva. No jo. Zábava, no. No, chvíľku to trvá, pokiaľ rozbehneš toto tu. Alebo tiež tu v tej hre bliká smerovka tak, že ju aj nevidíš to, ako keby tam má založenú sviečku reálnu. No však toto, hej, Kubo. Sviečku. Daj zrazu pozrieš, že dačo odbáča, dačo veľké. A potom len vidíš ten plamienok z tej sviečky. Tak. Hej, volá čo tam bliká. Volá čo tam bliká, hej. Hej, hej. Najlepšie v noci to vidno, hej. Ja som... akurát ešte dám, toho predbehnem ten kamión. Ja som včera, no, ak sme jazdili, ja som asi 200 km išiel na smerovke a samurej si to nevšimol. Ja som si to všimol, len som ti to nepovedal. Prečo? Lebo to nepočuješ, že ti dá čo tam cvaka? Nie, ja som mal pustenú hudbu. Takže ja som to nepočul. Tak ale máš tam aj kontrolku, ešte ti to aj blika, hej, na palubnej doske. Tak asi som slepý. Tak. Asi? Hej. Asi si. No však toto, hej. Ty si nevšimáš, že ani keď ideš, že ideš s lietadlom a že ti tam bliká niečo, hej. Nevadí, však to rýpnem dole, ne? Tak čo? Ale nie, tam to počuješ, lebo tam aj keď máš pustenú hudbu, no, tak tam ti to pípa, že extrémne. Že to aj cez hudbu počuješ. A tam väčšinou nemám pustenú hudbu, lebo ja potrebujem počuť tých ľudí, ktorí na mňa hovoria z veže a z toho. Však toto. A to keď mám pustenú hudbu, tak to sa nedá. Kamaráde, mám ešte policajtov pred sebou.
To se nedá ani predbíhat. Ty vole, mám tam před sebou policajtou. Ale halo, tak teraz... Policajtou, kamion a ještě autobus, kamarád. Jak toto mám predběhnout? No vidíme, hej. Policajti predbiehajú, som zvedavý čo spravia. Idú, nejdú. A auto oproti. Pink, policajti sa skoro zrazili s týmto tu. Ty koksus, auto išlo oproti. No už keď policajti sa zrazia, to už není veľmi dobré. Mhm. Čo spravíš, hej? Skoro zobrali to auto, čo išlo oproti. Dúfam, že tento odbočuje aj. Mám tam dosť aut pred sebou, hej. To všetko pozdravím. Samuraj, koľko ideš? Doporučená rýchlosť 50. Ty kok, sa to bude dobrá dlhá trasa, hej toto. Ja idem, koľko to vládze. Ty kokso. Ja už jem na trojke, takže potom sa nemám... rozbíhať, hej. Takže potom sa nemám diviť, keď ťa uvidím v mori. No, ne, hej. Musím na novo rozběhat, lebo ty to mám vybrzdil. Ty vole. Taško jiné, používají aj spojku, hej. Sa vám ide, keď prostě ide. Ono je toto, predbiehá. Keď sa rozbiehajú. Konečně mám aspoň jedenáctku, hej, hodinu. Jakub? SVK mapa? Ještě za dva dny. Zajtra Amerika a potom půjde SVK mapa. Jo? Čo je dneska? Pondělok. Útorok Amerika, streda půjde kapová mapa. Středu. O pětý. Ak se nič nezmení, tak v středu by malo jíst. Teraz jdu kopit záklu, če? Jak to mám ja prvé? No choj, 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 choj. Oha, René tu je. Hej? No čo je René? Hej, za tebou je. Ja bavím, že proste René, keď uvidí, že ideme, tak možno, že sa pridá. Martin, čau, čau, zdravím ťa. Voľby prezidenta, samozrejme, musí sa ísť voliť. Jasné, pokiaľ nechcete mať tupca ako hlavu prezidenta, tak treba ísť voliť, hej. Ježiš, čo stojíš? Tak lebo osobák tu stál. Ale pohni sa z miesta s týmto, vieš, ak sa to pohýna. Krásne. No nechcem by som to mať automať v tom. No poď. Ale to ajčko, to ajčko má v hlave fazuľu, alebo čo máš, ak do mňa napral. Ja tu, dajte si zvoliť novou Čaputovou. Nie, tu vám pošleme, aby ste mali veselo, hej. Ale hej, teraz v sobotu sa volí, hej. Nechcem, nechcem, Jakub. Kubo, teraz nechcem momentálne, hej. René je predo mnou inoč. Už? No. Bol rýchle. Ale on má kamión, ak pozerám, hej. Ne, hej, Mercedes sa má. Alebo čo to má, hej. Alek, čau, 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 čau. Ale môžeš mi dať na ňu odkaz, keď pošli link, čo je to zač. Ty kokso, červená. Mal by som trošku šetriť ten motor, hej. Som mu natrel otáčky, jo. Martin? Pellegrini? Jo. A tak to odstúpil Danko, ne? Danko odstúpil, hej, ten prospech zase je oného. Harabina. Harabina, tak, tak. Zbytočne tam aj išiel. Nie, to bolo naťahovanie, proste toto tu. A ste videli Harabina? Bol v jednej osade a tancoval s deťmi. Pár videí som od neho videl, hej. Jo, jo.
S tým môžeš aj na Steam, kľudne, hej. Pošli mi odkaz. Pozriem si potom tú hru, ale teraz určite nie. Teraz mám jazdu, teraz nemám čas pozerať voľakú hru. Potom neskôr si ju pozriem, keď tak. Žerdo, aspoň sa našiel poriadny kamion, kde využiješ manuálnu prevodovku. Tak to bude, hej. Musím normálne do štvorky zaradi, hej, keď odbáčam. Čiže 3333 bude za chvíľku. Už máme 3290. No vidíš to, hej. 3333 mám teraz, hej. Teraz prídu zaujímavé kopce. Čak to ti hovorím, vy budete na stenu za chvíľku. 1299? Vidíme. Dobre, pošli mi link, ja si keď tak pozriem na to. Akú hru? Jojo. Redman, nestihol si. No. Neviem, čo to je za názor. Neskoro, Redman. Danko, semafor. Jo. A čo chceš, ten tam zostal, hej. Ale že logik, že mu teče olej a on ide ďalej do garáže ešte. Tak aby ho nečapli, ne? Ale však za ním ide stopa olej a tá logik jak rozmýšľa. Si normálne. Alebo som videl, neviem či to v Holandsku alebo niekde majú tie zastavovacie stĺpiky. Že keď ideš rýchlo, sa ti vysunie zo zeme taká rampa. A jeden prešiel cesto rýchlo, mu to vysunulo a zastavilo ho to. No, a pohol sa a celý olej vonku za ním. Ale nie že kvapky, normálne jak rieka. No však no. Však mu potom roztrhlo vaňu olejovú. No veď to. No on ďalej, palil ďalej. A to je jaká ekológia, vieš, keď vyleješ kopec oleja na zem, hej. Na čo to bolo dobré? Teraz to budú musieť celé čistiť od oleja. Jo. Dobre, dík, mám to tam, Kubo. Jo, už mi to prišlo. Ale musím zase podraďovať, lebo s týmto ísť do kopca, to je iná sranda, hej. René, keď chceš, tak ľudia ma predbehni, lebo ja sa budem s týmto trápiť, toto ide pomenšie, hej. Musím preraďovať inej rýchlosti. Toto chvíľku trvá, pokým sa rozbehne. Tankovať bude treba pomaly. No, ja mám 1300. 800, pardon, 1800. No toto chvíľku... Ty máš reálnu spotrebu? Áno. Bol si umyť auto? Ja nestíham absolútne, hej. Ja už som testoval vaňu, lebo už som vlastne nahadzoval vaňu do kúpeľne. Tak už som testoval, som vydal kýbel vody a že či tečie alebo netečie, či to dobre odtieka. Takže už som spravil testy, vaňa už je osadená, takže... Už je dobré. Takže všetko zatiaľ sedí. Ideš ho obiehať? Jo. Tak keď budem vládať. Lebo už čau, zdravím ťa. Bo máš to voľné. Pekný večer, prajem. Počkaj, čo mám? Tam už je voľné, keď ja mám na podlahe, ja neviem mu dobehnúť, nie ešte predbehnúť. To je na to dobré, na to kamiáne, hej. Musíš podraďovať normálne, hej. Však ja podlahu držím, odkedy sme vyšli. Mohol som si dať radšej tu 12 plus 2. Prísam bol, lebo tam je ten prevod do kopcov akurát. Mám len klasickú 12. Keby som dal 12 plus 2, tak mám ešte prevod do kopca. LL. Na rozbeh v kopci. Neviem, či by sa nám to teraz náhodou nezišlo na Islande. Uvidíme. Oj. Ešte, že ste chlapci predo mnou, hej. Čo znamená? Čo znamená? Daj, ťa potlači, počkaj. Počkaj. Čo znamená, že vy mi poviete dopredu, prosím, či to ide, či nejde, hej. Martin Papaj, čo ťa zaujíme, čo pekný večer prajem? Trošku ho ťuknem, a nie. Ideš robiť kolónu? Je trošku ťuknem. A tak jedna Scania tu je.
No. Široko, ďaleko, jedna Scania, dve Volva, ktoré sa práve skoro prevrátilo. No ty bláho, hej. Čo tam robíte za bordel predo mnou? Ale to bolo tesné. Čo tam robíte za bordel predo mnou, hej? Ale ja som to teraz nebol. No ty vole. To, tá fyzika. Fyzika nefyzikuje. Však hej, tak VTS-ku proste nejde fyzika ako by mala, no darmo. Uj, to. Keď si to videl, Jardo. No. Ja. Vy ste na druhej strane už, hej. Ale to bolo až veda. Raz na jednej strane, raz na druhej. Hej, napravo, potom doľava. Potom sa za tebou zaprášil a bol si na ceste. No zvláštne sa s tým ide fakt. Ako to idem normálne, hej, len zrazu cítiš, že niečo sa nakláňa. Čo toto, akože toto sa dobre nakláňa. A nešiel som ani rýchle, vieš, že by som fakt rýchle vletel do zákruty, ale zrazu len cítim dačo. Budem musieť s tým opatrnejšie ísť, lebo... Ja len vidím tvoju vlečku vzadu, jak sa ti naklapá, mám dosť. Veď tá ti ide po tých troch zadných väčšinu, možno tak 80% času. Ledva to ide, ešte to ani nie je stabilné poriadne. Počkaj, ešte nie sme na snehu. Počkaj, keď sa dostane na snehu. No, my už sme. Hej. My už sme. Hej. No som zvedavý na ten kopec jeden, čo je tam ten strmý. Pôjdeš hore. No to potom, jak odbočíš doprava a ideš do toho Seydisfjordur. To je jedno, ale proste som zvedavý, či vyjdete. Možno, že ja na jednotku. Ja mám tu CC. Ja tiež mám CC. Čo máte 12 plus 2? Hej. Jo. A ty máš aj tu, čo odfukuje, ne? Nie, ja mám tu prvú prevodovku. Ja mám len 12. Ty samuraj. Ja mám tu strednú, tu e-shift. No, tu čo aj robí tie zvuky. No. Tá čo tak pekne zvuky no, vydáva. No, áno. Áno. No ja mám len 12, takže ja budem mať srandu v kopci, hej. Vy máte 12 plus 2 potom. René ťa potlačí alebo potiahne. Už to vidím. Kam idete? Ideme do Fínska. Ideme z Islandu do Fínska. Kokola, hej. Také zaujímavé mesto, hej. Tak im ideme. Máme tam zo pár trajektov, tak to sa portneme a... Ty vole, medzi 4 a 5, to je veľký skok. No, však toto. Musíš polovičku použiť. No, musím, tu musíš aj polovičky. No, však hej, presne, hej. Po polovičkách dávam hore. Ja musím po polovičkách dávať hore. To už sa začíname šmýkať. Ojojoj. Ale počkaj, ja by som si mohol dať akože tú napravu dole, lebo ja ju mám z nejakého dôvodu hore. Ty si veľký šéf. Ale no však to máš jedno, lebo tu ti aj tak nepomôže. Začína mi sneh akurát teraz. A my už sme na ľade. No už musím do 5-ky dávať, hej kamarát. Ja idem celý čas 5L. Ja idem 12. To musí byť zaujímavé. Tomu veľmi bylo, hej. Tomu to je sranda to. Ti podriem daj trávo, ešte dneska večer, ti podriem ten poj dať nám tohto jadenia. No škoda, že ma nevidíš, čo sa tu vpredu deje. No však, ty to dvaja mi zdrhli, hej. Ty to dvaja mi zdrhli, hej, takže nevidím čo. Tu vpredu máme zábavu. Neboj sa, za chvíľu budem stať, lebo keď nebude benzínka, tak mi dojde palík. Bude, najbližšie by mala byť v tom meste, tu na ten Rej. No tam ťa počkáme, Jardo. Jo. Aha, dobre, tak nie je. A už vás vidím na mape. Chcem už pozraďovať, lebo idem na ten most akurát. Choď rovno a potom bude benzínka tam ďalej. Pri ceste. Ty, to sa nedá jazdiť, to... To bude sranda toto, hej.
Jo, dávaj, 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 dávaj. Musíš ísť zo štvorky veľkej na malú peťku musíš chodiť. No však toto, hej. Nemôžeš z veľkej štvorky na veľkú peťku, ale zo štvorky veľkej na malú peťku. Však toto, toto ti hovorím, že po pol stupňoch proste preraďujem, to sa nedá proste veľké skoky. Tak na niektorých kamionoch ideš len veľké. Wow, už som na snehu aj ja. Hej, kamaráde, už to ide voziť, hej. Už a to už vozi. Sa za nami aj práši, takže už máme ten drsnejší ľad, ten čo sa viacej šmíka. Musíš veľmi polovičné používať, lebo tu sa nedá skákať medzi veľkými rýchlosťami. Ha, ešte že mám motorovku, nemusím skákať na brzdy, ja si viem jemne pribrzdiť ešte. To by ma to nemalo šmíkať. Rovno, za mestom. Škoda, že nezme na multiplayeri, aj fix by sa mi zišiel. No tam určite ne, hej. Tak vyvalil som autobus, ne? No, mám nejaké to poškodenie. Bol tu napravo od nás servis inak. No ja viem, ale už nezastavím, máme spoždenie. Potrebujem tankovať. Kamaráde. Ľubo, ešte čas za ťa. Cez čo? Cez Discord, hej. Máme na Discorde, hej. Počkaj, musím podradiť. Sme na Discorde, chalani, jo. Neviem, mne to ťahá. Mne to zatiaľ ešte ťahá. Hej, len sa čo budeš robiť, díky môj. 77%, hej, to poteší Jakub, hej. Mne to ťahá, no. Čo, jak ste na tom, chalani? Zastavíme na benzínke. Je tak, pozerám v meste, že je benzínka, hej. V meste není, to je tento. Garáž. Je garáž? Tu to čo je hneď? Garáž? Ups, tu je zákaz vjazdu. To jo. Dobre to šmíka, prísam, bohu, hej. Ja mám... Všetci máme takú súpravu dlhú. Dobre, suchý asfalt. Lebo máme dlhú súpravu, hej. Takže takúto, hej. Máme tandem spravený. Koľko stojí liter? Euro 93. Mm. Dávaj, tankujem. To je drahšie ako u nás. No, pekne. Nevadia natankovať mi keba. Kde ste? Toto nie ste na čo. Na benzínke. Pokračujte ďalej rovno. Mám 3 čo te nadržia ešte. Ja mám tiež, mám no, ešte ne, ja tak... mám reálnu spotrebu. Ja mám tomu tiež, mám ďalci, tomu ver, hej. Ale natankujem si rád, čo je, nech toto. Aha, už vás možno, že vidím. Už mi to tam ukazuje písmena, hej, hore. Už vás vidím. Za chvíľku som u vás. Ja som zvedavý na ten veľký kopec, ako to vyťahne po tom snehu. Čo tam je ten strmak. Sa budem vliecť na jednotke, prísam Bohu. Tankuješ, Jardo? Ale kde sa, som ešte na ceste, hej. Kde môžem? Ale že budeš tankovať, či stojíš? Môžem tankovať, hej. OK, tak ja sa zastavím. Ale... Mám to ešte nadržia, ale proste s takýmito dlhými súpravami, kde sa tam pomestíme všetci? Takže. A ja som rozmýšľal, že pôjdem na 470-ke. To je to jasné, hej. Kamaráde, prvom rade servis, hej. Počkaj, to je na našej strane, či kde to je? Proti smere. Jej tak, aha, dobre. Môžeme hneď do štvorky, hej. Do trojky hneď rovno. Ty kokso. Ja to aj. Kurňa. Čo tam brzdí? Osoba, ak si zachytil. Hej. Ja ne hovno vidím. Auto di Alonso. No dobre. Vypíname, tankujeme. Pfff, Euro 93, hej. Dobre. Posuniem sa trošku. Neviem, či aj René ide tankovať. Asi hej, tak to vyzerá, hej. Ja sa ti uhnem trošku.
Stačí tak, aby René natankoval, aby mal možnosť natankovať, ale už je asi na značke. Takže hej, takéto okay. Fajnové súpravy máme a je to proste brutálne, hej. To preraďovanie tých rýchlostí, v podstate pomaličky už by sme mohli, lebo René si hneď natankuje a ideme. Takže môžeme pomaličky. Jo. Nech sa zase dostaneme na cestu. Zase na jednotke. No. Čakaj, ten je ešte veľký kopec, nás ešte len čaká, hej. Aj tak C1 som sa rozbiehal. Aj je to ťažké, jak svinia, hej. A ešte si predstav, že vpredu by si mal ešte naložené. Ide auto, jako? Ja ho mám, vyjde. Počkaj. Nech čaká. Počkaj, ešte sa... aj René pôjde. Čo no. René ho pustí? Nie, už ide. René už ide, hej. S týmto sa rozbehnul, ty kokso, to chvíľku trvá, hej. Ja. Ešte len ten veľký kopec nás ešte len čaká, hej. Čo tam bude? No to musíš rýchlo preraďovať, lebo neskoro preradíš a hneď strácaš hotáčky, hneď porad. Tu ti viac behla ruka po prevodovke, ak ide. No toto, hej. Na koho mával ten chlapík na prechode? Na budúceho zraza, sa nebudeš pýtať. Jakú? Dneska mapu? Jo. Čaute, čau, čau. A ideme na to. No jo. Nemáte potom takto v zálohe reťaze, keby náhodou? No. No vidíme. Musím normálne preradiť. Podradiť. No, dávaj, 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 dávaj. Bude sranda teraz, hej, tam je ten prudký kopec, hej. Samuraj predbieha, kamaráde, hej. Hej. René ide predo mňa, predbieha. No, super. No, najlepšie v kopci a ešte na snehu, chlapci, hej. No, hýbaj! Nejde to! Nejde to! Ty kokso, robí si srandu, ty plávo, hej. Si zastal v kopci momentálne. Ty plávo, jak to mám oné? Vyťahám, ty vole. Ja tam nemám prevodovku, hej, tu. Nevieš, ja si v kopcoch, ty... Dávaj. Všetci stojíme. Tak ale ja neviem, tak hýbaj, alebo čo, alebo uhni. Snažím sa. Počkaj, no počkaj, ja tam dám automat. Ty pole, hej. Ja tam nemám tú prevodovku, hej. Hrabem, Jardo. Daj mi uzavierku a ideme. Aj tak sa to šúcha dole. Však sa to, hej. Tak daj ručku. Nemám a vytoč. Uzavierku a nič. Tady nevidíme asi. Podľa mňa sa musíme otočiť a rozbehnúť. Naplno, jak sa dá. Tyvo. Ale že tebo ide. Ej, kopci. Toto som hovoril, tento kopec je najhorší proste z celého všetkého. Jo. Ja neviem, sa pohnú ani v C-čku. No, ja by som bol rád, ale toto je na snehu. Toto je všetko na snehu, absolútne. A ja mám CC-čko, LL-ko nemám proste. 12 plus 2 nemám, rozbiehanie sa v kopci, ja mám klasickú 12 stupňovú prevodovku, kamaráde. Čau, René, máme problém. Ahoj. Čau, čau. Ja idem dole, to nijak raz sa to nepohne. Počkaj, kde tu je servis? Najbližší servis je kde? Ale však to ani samo nejde, veď pozeraj na to. Dobre, už to padlo. Výborne.
Už to padlo. Lebo som priblížil kameru, tam je toto nestabilné. Môžem to zapínať znova. Jo. No pekne. Môžem to zapínať znova, hej. Hej, toto je najhorší kopec, no, takže maximálne sa portovalo kde do servisu, ale to neviem. No jo. To, ja som myslel, že budú obi dve nápravy ťahať, ale len jedna ťahá. Toto no však, hej. Toto nás nevyťahne, hodíš taký pes. No a ešte keď máš za sebou 22 tón, kamarát, hej. Tak ja som ho preto predbiehal, lebo aby som mal rozbieh, len ja som zrazu prišiel pod kopec a už som ostal stáť. No. Bez toho, aby som tak spomalil, vieš, ja som nespomalil. Toto som bol zvedavý, ak pôjdeme tento kopec a nakoniec to vysíme, hej. Takže bola najväčšia blbosť si zobrať takú klasickú prevodovku, hej, tam potrebuješ 12 plus 2, keď ideš do kopcov, no. Ani táti veľmi nepomôže. Ani táti nepomôže. Ja som v C-čku sa nepohol, Jardo. V C-čku a v redukcii. Tak. Respektíve s uzavierkou. No však toto, hej. Lebo tu nemáš no, tak vás potlačím vás, no chlapci. Ty máš aj niečo v tom Tyrsane, či? Áno, 21 na tom. Kurňa. Tak to bude potom, že ten náves je potom barz ťažký. Ale hovácky ťažký ten náves. 22 tón a nevie no. To potlačiť. Buď ten nákladné auto je ľahké a nevie to zapriať, ale len do návesu dáva. Toto je na figu, že proste ja myslím, keď že... nakladáš, keď vždycky nakladáš, tak vždycky nahodí do toho posledného. Takže nákladné auto máš ľahké a vlastne nevie sa zaprieť. Keby malo zaťažené aj proste nákladné auto, možno že by si na jednotke vyšiel. Horko ťažko, ale vyšiel by si to. Ale proste a nákladné auto je ľahké, lebo je prázdne a náves máš naložený a tým pádom to nechce ťahať. Šmíka to. To neviem si predstaviť. Nahodilo do servisu pod ten kopec. Mňa tiež. Do ten Raydive Fodur, čiže no, tak sa to... Ja to tiež idem vyťahnuť. Kúsiť teda. Čo? To vyťahnuť. No aj. Aj, že takto. Že to rozbehne, že... Hej, že takto vidíme kopec a potom sa to naštartuje, lebo to... Ako ja už som sa hodil do konvoju. Hej, už je konvoj? Hej. A René asi ide tlačiť. No to je šmíka, hej. Musel by som sa vrátiť pre vás. A ty nie si tam, veď ty si tam stojíš pri jagu. Som, ale ja už som hore. Je tak. Hej, on je s kamionom. To je najhoršie, že jak presne Jarde, že ono naklada návis, nie auto. Auto je ľahké a vlečka je ťažká. No, však toto, hej. Toto môžeš sa aj na hlavu postaviť, sa nepohneš. To ani neviem, či je zapnuté redukcia alebo není. To ti ani nič nesvieti, máš. Píše, svieti, ale oranžové. Hej. Svieti ti oranžové. Ale stojíš na mieste, absolútne. Keby to zobralo tak, že aspoň po kraji ide, nebo občas keď sa šmíkalo na ceste, tak kraj ti zobral, ale proste... Nejde absolútne. Aj policajti zastavili teraz, hej. Čo ti ja spravím, kamaráde, hej? Nespravím nič, to šmíka, potrebuješ na tom reťaze. Počkaj. Skúsim to... Alebo ísť pomaly do kopca, alebo ja neviem. Ale to ti nepomôže, ale aj tak, kde ostaneš vysieť. Aj tak ťa zastaví. Skúsi nám, na sneh toto, či to pomôže. Skúsiť pomalej rýchlosti, alebo ja neviem. Alebo ja zobihnem nápravu hore. Tiež to vyskúšam. Nepomôže absolútne ani po kraji, ty kukso, hej. Tam nejde absolútne nič, hej. Tak sú dve možnosti. Hej, a ja hovorím. Voľná kamera. Mhm. A druhá možnosť je... Skús, nejaký... Jarno. Čakaj. Nejaký mod na adhéziu. Aha, ty si sa resetol. Som zodvihol nápravu, tak uvidím. To sa nedá toto aj. Vyšiel som na kopec hore. A
Ale to sa nedalo, ty koksu, to nevinde s týmto, hej. Ja som musel voľnou kamerou sa prehodiť, hej. To sa nedalo, proste to šmíkalo, to proste... To je koniec s týmto kamionom. Kamionom normálne prejdeš, ale proste toto je najhoršie, že máš proste... Vlečku máš ťažkú. Nie kamion, kamion je ľahký, nemá sa do čoho zapreť. To je to. Počkaj, počkaj! Viktor, čau, zdravím ťa, pekný večer, pán, čau. Ja som sa dostal vyššie. Ja už som za tým. René už ide. Tak keď vás... Mějte sa za tým, čau. Čau, čau. Keď ahoj. Tak vás počkám čau. V prístave. Ja to kašlem absolútne, hej. Toto je strašne šmíka, ty kokso, s týmto nevyľudíš, s tým kopcom, hej. Musíš byť od spodu vlastne rozbehnutý, lebo ináč zastavíš tam v kopce. A aj tak dojdeš len po zákrutu. A už to ide dole. Nemáš voľnú kameru, čo? Ne, tak asi si vidím teraz, kde to urobiť. Máš na to návod na profile? Tam normálne, musíš cez konfig. Vlastne, prepísať. Ináč je návod, hej, mám návod. Zo si nám je kde, ako na to. Ako na to, no. A tam je aj voľná kamera, aj konzula. Jak si spúšil. Ale v ktorom videu to bolo? Tu sú ako nahodiť mody, trubu, dispečer, multiplayer, World of Tracks, návody posledné. Na vylepšenie hry. No vylepšenie, tam to je, hej. Tu je niečo, si prepisoval. Aj v konfigu, musíš pustiť voľnú kameru. Nejaký developer 1. Hej, to je ono, to je voľná kamera. Okay, a s čím sa potom aktivuje? Nulou, jak máš na... Jak máš F1, tak nulou, hej. Nie je numerická. Obyčajné, ja máš obyčajné čísla hore, no nulou. Dlhé Ečko proste. No, ja neviem, mám anglickú, takže ti neviem povedať. No a teraz konfig, to musím otvoriť cez tým, nech si zistím, kde je hra. No už som konečne v prístave, hej. Nie cez tým, na C-čku. No ale cez tým, že si otvoríš toto. No dokumenty a tam to je máš. V dokumentoch ten konfig, lebo áno. Máš... Áno. V dokumentoch. Dobre, stojím tu. Readme, mod. To je konfig. Neutral, lebo proste. Otvoriť v programe toto. Alebo vypnem. Len kvôli tomu, nech mi to nežere zbytočne naftu. Reťaze, hej, to by bolo jaké super, keby sa dalo nahodiť, že proste máte tlačítko a dáte tam reťaze, naskočia vám a proste ideš ďalej, hej, to je pravda. Bolo fajno. A idem pozrieť. Samuraj, ty jak si na tom? Tá v kopci stojím. Hej, ty? Nepozrieť voľnú kameru teraz na vás. A voľnú kameru sa hýbeš VASD? Ako numerickou. Super, no to teraz kde mám tú klávesnicu? Lebo ja mám klávesnicu bez numerickej. No, tak to je fajn. Ale ne, mám tu, túto, náhradnú. Keď tu by mal byť samuraj na kopci, ale ja voľnú kameru nevidím. V kopci stojí. Asi v konvoji? Ďaleko. Jako? Že či je v konvoji? No. A potom musíš tak sa presunúť, že aby si bol tesne nad cestou. A potom stlačíš práve CTRL a F9 naraz. Keď sa posunieš. Ale neviem, keď nemáš numerickú klávesnicu, že čím sa to ovláda. Mám. Máš? Pomaly to ide. A ono pomaličky ti to pôjde hore a potom ťa zastaví v kopci. Lubož, asi ťažko do konvoja, lebo sme momentálne 4 a je to tu plné, jo. Možno, že niekedy si môžeme spraviť tak akože konvoj časom, ale teraz už to mám plné, jo. Ale je to sranda, hej. Takže hovoríš samozrej pomaličky, ideš hore? Tá. Tohto kopca som sa obával, písam Bohu, že proste všetko sa dá prejsť, ale tento kopec je fakt nezmar, proste toto tu.
A ty si kde proste, Oliver? Čo? Teraz som sa pripojil do konvoja. Je tak, aha, už to vidím. Už ti skočil, len ťa nevidím. Kamion nevidím asi ďaleko. Rýchlo, noha na brzdu. Nech ma to nešupne dole. A čím si hovoril, že sa aktivuje? Nulou. Čo máš hore? Nula. Pod F8. Na tabulátor a tá hore, to horné tlačítko. To je vľavo. OK. Kam to mám ísť? Úplne na tú zakrutu sa daj hore. Ale tak, aby proste si bol tesne nad cestou. Sa posuň. Ale kamerou, že tesnúčko? Či jak myslíš? Hej. Bol taký pol metra nad cestu. A pravý CTRL a? F9. F9. No vidíš to? A stále to ti to už pôjde. Ja už som sa pohľal. Okay, ja som v prístave. Takisto aj samuraj by si mohol tú voľnú kameru, lebo takto sa asi nedostane. Ty, ale aj hore to bohviak nejde. No nejde, ale už sa rozbehneš. Už sa pohneš, lebo tam není taký prudký kopec, vieš. Ja nemám reťaze darmo, hej. A keby existoval taký mód, nebolo by to od veci. Však ja hovorím, že proste keby si mal na tlačítku nabintované nahodiť reťaze na kolesa, to len ťukneš a už by si mal reťaze a ideš, vieš. Takže ešte uvidíme, čo samuraj, no. Ale ty to dáš. Lebo niekde zaberá tak, že keď vyjdeš na okraj cesty, tak tam to zaberol, že išlo, jak keby bola suchá cesta, ale proste nevie sa tam dostať. No, to je prudký kopec toto, no. A keď si chceš len vypnúť tú voľnú kameru, tak vypneš normálne nulkou a ťa to vráti tam, kde si bol? Nie, ty musíš použiť interiérovú kameru. Že normálne jednotku dáš akože do interiéru. Hej, a ty sa ti zruší voľná kamera, hej. Jak to ty ich vidíš, lebo ja ne? Ja ich nevidím tiež, ne. Ale Oliver za chvíľku dojde. Ale samuraj stojí na kopci tam v strede. Ja vidím akurát menovku, kde sú. Niž viacej. A Olivera už vidím. Ja. Nie. Ten ide po zvodidlách hore. Bože. Čo ten robí? Bolo tesné. Ne, dobře. No, tesné, no. Mojeho pohľadu ani tak tesne ne. Jak si išiel hore úplne po zvodidlách. No ty vole, ja som vieš čo videl. Ty si jak stočený, hej. Ja som videl, že idem po boku. No ja ťa vidím, hej. Ale ty proste, čo ťa šmyklo, alebo čo? Zároveň aj s tým, že som možno išiel 90. Ty pohľad. Na takej ceste, hej. Šmyklovej. Ideš 90, ty si iný extrémista, hej. Sa nečuduj, no. Ďalší kamion, tam je za tebou? Jo. Takže Oliver už ide a ešte je samuraj, no. Však to je jasné, vám ťahá len jedna náprava. Čak toto, hej, presne, hej. Bolo 6x4, tak by bolo lepšie. Videl aj mod, že som pozeral len tak mody a som videl na toto Volvo ten mod, že ti ťahá vlastne aj náves. No aj samuraj bola kde tuto, v týchto častiach teda. Ale ideš polomaličky, trošku si vyššie, nie samuraj? Trošku je vyššie. Alebo ono to hrabe, chytí to grip, kus sa pohne. Zase to hrabe, kus to chytí grip a zase to pohneš. Hej. Lebo si sa bol v zákrute a teraz troška si sa posunul vyššie, no. No. Hovorím, keď sa dostaneš už k tej hornej zákrute, čo si? Tak tam už ti to normálne ide, tam sa ti to už normálne rozbehne, len tuto je to najhoršie na tomto kopci, lebo to je dosť veľký strmak a ešte to celé sa šmíka. To je najhoršie. Stále toto prejsť, keď prejdeš, tak už nič horšie není. Potom už. Ale toto je najhoršie. Táto časť. Extrémna, no. Neskúšiš toto voľnou kamerou, samuraj? Či? Chce sa takto? Tak keď chcete, tak choďte. Ja to už za chvíľu vyjdem. Aj? Choďte keď tak, nečakaj. Počkaj, ja sa len chcem pozrieť, či tam dojdem tom voľnou kamerou, že ak sa to ovláda. Dá sa, hej. Ale ja to nevidím proste. No nevidíš, vidíš tam len tú menovku. Čo je? No vidíš. Nevidíš, lebo je ďaleko, ona ma dosahne, neviem koľko metrov, len tá voľná kamera. Jo.
No čo, ideme? Poďte kľudne, to ja vás potom dobehnem. A nebudeš stáť a čakať. Tak poďme. Dobre, tak poďme pomaly. Chlapík ukazuje, kľudne, že máme ísť. No, René, poď pomaly. Idem za tebou. Ideme tu ten kratší trajek na tie ostrovy. Čo ti ukáže je navigácia, ne? Na ostrov ideme. Na Torshavn. No. Torshavn. Je to mesto, čo tam je. A vlastne ani nevie, iba vidíte vonku a sa otočte. Lebo ideme zase ďalej stade. Ty myslím trajektom, no. Hej. Na Fajerské ostrovy dojdeme, tak. No dobre, takže. Jo. Kamaráde, to sa vytrápime, hej. A to je, našťastie v Norsku, keď budeme, tam není sneh, takže to je pohoda. Dobre, ale to mi nedá, hej. Čo dá voľa kde otočiť? Asi ne, Oliver to zablokoval. Aj tak, aha. Hej, ty si sa ex točil, hej, nemej sa otáčať, Oliver. A jaže prečo to nejde, ty točím. Joj. Jaj, bože. Počkaj, kde je to parkovisko? No, počkaj. Ty kľudne choď, ja ti teraz uvoľním. No to by som rád, keby ti nezalezal ten návod, hej. Tak. No. Ja si do toho teraz cúvnem. Počkaj, ty si asi ťažko. Ja ti uhnem, len ja si do toho vlastne cúvnem teraz. Tam sa neotočím, by som potreboval to. No nič, ja. Potrebujem toto otočiť. Ty kokos, to fakt mi toto chytilo. Oliver, pomeš, ak mi vyjde aj nafta. Ale čo to robí, veď to sa nehybe. Ty nevieš otočiť, alebo čo? Hej. A keď si sa chcel s tým stáť, s tou súpravou sa nedá na mieste otočiť, ak ty si chcel, hej. A zase by to chytil okolo. No však jasné, že keď to nemáš normálny náves, to máš dlhšiu súpravu, musíš s tým počítať, že to je dlhšie, hej. Ja už by som tam normálne, no už nabehol, hej. Ja už som otočený. Prišiel som na menšiu fintu. Hej, a? Hej, dvíhať a dávať dole hore pomocnú nápravu. Je tak. A zase to padlo? Či? No zatiaľ ne. Lebo mne to píše proste toto. Čo? A kam ideme? Do Dánska či do Bergenu? Do Bergenu. Rovno do Bergenu. Mne to píše, že stratilo spojenie. Tak asi ti to padne za chvíľu. Á, ne. Dobre, už to aj píše. Oliver, ty nenormálne zavádzaš, ty kokso, hej. Ty si sa mal naučiť jazdiť s tým, s takou dlhou súpravou. Jo. To trošku dlhšie trvá, pokým sa otočí s týmto tu, dobre. Počkaj, nech nabehne René. Ale ten nás skorej dobehne vlastne na kamióne, hej. Tak my to môžeme rozbehnúť. To je tiež pravda, lebo to je, už je tu René. Lebo pokým toto rozbehneš, to chvíľku trvá. Lebo nám to trošku aj potrvá. No však toto. Ale aspoň je suchý asfalt, ty kokso, už konečne aj suchá cesta. Nejak Renému ťukne plyn a ide. No však toto, hej. Ale toto je nevýhoda, že vlastne nákladné auto máš ľahké a ťažkú vlečku máš, hej. A potom jasné, že to nechce hrabať. Šmíka to len. Keby to rozložilo, že dopredu ti to dá možno 6 tón a dozadu ti dá zvyšok, tak už by to bolo o niečo iné. No však toto, hej.
No ale to teď darmo, to máš ľahké a potom to jasné, že šmíka na kopci, hej. Celú tu fikisíku vlastne, ETS 2 vlastne, toto po toto celé. No som zvedavý, lebo už sa plánuje vlastne tandemy, tak som zvedavý, ako to spravia, lebo keď to nechajú takto, ako je to teraz, tak to je na figu, absolútne, hej. Ešte keby si mohol mať možnosť, že ešte vybrať si, kde chceš naložiť, dopredu, koľko chceš naložiť, že tam dáš vlastne 5 tón a dozadu 5 tón, tak by bolo fajnovo, vieš, že proste si vieš rozložiť. No. Si vieš rozložiť, že koľko chceš paliva do ľavého krídla, do pravého krídla, do stredu, no. Vieš si rozložiť pasažierov ako chceš, aj náklad si vieš rozložiť, hej. Vieš si dokonca nastaviť, koľko má vážiť pilot. Hmm. No vidíš to, a tu by sa zišlo, že rozložiť si, sám si rozložíš vlastne váhu do súpravy, ako chceš naložiť. By bolo najlepšie, lebo proste, keď necháš auto ľahké, prídeš do takého terénu a proste koniec. Potom sa nezľakni, jeden ti tam nejak vystraja. Hmm. Zabrzdil pri mňa a nehybe sa. Hmm. Sama sranda s týmito haličkami, hej? Ale máme aspoň sucho. Takže už by to relatívne aj po tých kopcoch malo ísť normálne. ...95 som z toho vyťahol. Hmm. Musím počkať, lebo tu je AIčka vedľa seba, hej. Bang, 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 bang. Už aj René ide, hej. Sa 3 už jem dole kopcom, hej. Musím pribrzdiovať už teraz. A krúhač! Kurňa, kde to ajíčka, hej, to pribrzdí a potom už ho musím podraďovať. Som si akurát pozeral štatistiky na trukbuku a zrazu krúhač. Hmm. No jo, tam sa budem krútiť. To bude sranda. A pôjdeme cez ten most, aj tie, cez tie krúhače, čo sú v skale, vnútri. Tadiaľ pôjdeme. No, cez to pekné. Mhm. Ale máme tu už len 1600, čo chceš aj? No. Najviac, schválne pozerám, za tento mesiac má jeden typek najazdené 539 tisíc kilometrov. Čo robíš ty, Pako, hej? Choď s tým kamiónom. Ja musím zastaviť krúhač, lebo tento sa... Koho, na koho trúbiš, ty trúbka? Ja sa vlečeš, hej? Musím ísť kvôli tebe po chodníku, ty. Som ťa neškrkol, ty. Dilinko. A zase stojí kamión tuto v kruháči. Zo psej matere, keď nevieš jazdiť. Nestoj v tom konom kruháči, dilino. No a toto pokým rozbehnem zase. Hurá. Hore si? Aj. No ty pole. To je maturita normálne aj. Ti poviem. No, to je najhorší kopec, toto tu. A ten kamion by nebol zlý, keby to mal viacej aj tú druhú nápravu, prosím. Keby tlačilo. Ma boli... Normálne, boli noha. Čo som... Z toho plynu, hej. Hej, hej. Pomaličky po pol stupňu preraďujem, hej. Už sa to pomaličky rozbieha. Som sa dostal na veľkú peťku konečne, hej. Tak som sa pohynal, že zdvihnúť pomocnou pustiť, zdvihnúť pustiť. Aj tak. Tak som vyšiel. No pekne.
To tu vôbec bude tma v noci. Si v Norsku, čo čakáš? A ešte na promóde. Ale že či vôbec bude? Bude, bude. No ale tu nemáš takú tmu, jak dole. Na juhu. Tuto hore máš trošku svetlo, hej. Takú polovičnú tmu. Prítmie také. 90 tempo má dáče. 70 zabudni. Už máme meškanie. No sa zastavili na Islande, hej. No sme sa zbrzdili, no. Kurňa. Potom budete mať mýtnicu, ale tam sa nestojí, lebo tam je len také, čo vám zoberie peniaze. Áno, ja viem, Škandinávia. Ja len hovorím, nech viete, keď tak. My vieme, my to máme vyjazdené. Neviem ako ty. Skús mi povedať, čo neviem, čo sa týka ETS-ka. Že doprava, keď bočíš na kruháči, tak ideš na cestu 13 a 7. Srandista. Hej. Povedal si, čo nevieš. Čísla cest určite, hej, hej. Pola držal spálne. Neko? Na tom jednom kopci? No, tam by si odpálil spojku, prisám Bohu, že by si odpálil spojku, hej. Normálne. Jak to predstav si tuna s tým Volvom, s tým XD-čkom. No. Ešte aj to by ťahalo lepšie, ako toto tu, ver tomu. S nejakými 40 tonami. Ale tak, ktorý debil by si dal za XD-čko 40 tón, nevieš mi povedať? Už sa mi to podarilo. Mm. Najal som sa a dalo mi to XD-čko s síce s tým najsilnejším motorom, ktoré tam môžeš dať, a dalo mi to frézu. Ty vole. To je STS-ko, čo sa čudeš? Oni majú takú logiku, hej. Náhodného výberu. Toto je to, že to by mi nemalo proste takú dávať zákazky. Jak s tým máš ísť normálne? Lebo normálny človek by si také 40 tón za taký chrchalevý črep nezapol, hej. Normálne v reále. Trošku inou trasou vidím, ak vy. Hm. Jo. Nevadí. Aspoň nás predbehne. Nie, on nás predbehne troška, hej. Trajektom. My si užijeme toto tu, hej. Už to vidím, hej. Lever sa tlačí už hore. To sa, pokým sa toto rozbehne, chvíľku to trvá, no. Hovorím, že ruku musíš mať non-stop na páke. Však toto, hej. Však ale nerobím. Sa mi páči, no? Že v tomto Volve máš to červené svetlo v kabíne. Daj, hej, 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 hej. Hej, ale musíš zapneť, že maják. Fakt? A hej. Pod majákom to je. Hej, hej, hej. Máš maják? Môže byť. Aspoň tak, proste nech dajú, hej. Intervie podsvietenia. Ale tu mi to príde, že tak osvetľuje ti to, že nevidíš tak pekne na tie budíky a toto. No však príliš veľa je to červené. Takže asi lepšie to vyzerá, keď si to vypneš. Ale ti svietia budíky potom na bielo, normálne. No, poď ma ťaj, ťaj, ťaj. Ste mohli nejaký ľahší tovar zobrať. Jo, toto bola zaujímavá trasa. Sme zobrali sledia. Hm. No aspoň teraz vieme, že ako ťahá aspoň kamion, ho fakt preveríme. Že, ale si zober, že... Si normálne podradil. Utiahli sme pekne 20 tón na nemeckej mape. Hm. Ale zase nemal si tandem a tam ti ťahala
No respektíve tam si mal 4x2, takže... Hej, tam bol ono, normálny klasický kamión. No, poďme, stráť sa motáčky do kopca, ty kokso, hej. Idem na štvorke, normálne do kopca. Kurňaň. Mne pípalo upozornenie na rýchlosť na trackbooku. Ne, kľudne ma predbehni, lebo... To nechce sa absolútne rozbehnúť. Pochrán zo semaforu sa pohýnať. To by si sa za mnou len trápil, hej. Joch. Aspoň teraz môžeš toku... povedať, že sa dá vyhrať oný z prevodovku. Hej, hej. Vypneme troška. Tere. Toto svieti na bielo. Hej, že nerobím, len preraďujem po pol sňupnok, lebo to keď dáš o jednu veľkú rýchlosť, tak už ti to tak stratí otáčky, že koniec, hej. To sa nedá veľké no. Rýchlosti tam hodne. Vypnúť hudbu a ideme na krkáj. Čo tento stal, hej? Tak mal zelenú, na čo čakal? Ty tak nás dá sa povedať, že nás o dosť predbehneš, samuraj. Ja som nevedel, že vy tak idete. Ideme normálne, postovať tak. Dobre, ja som išiel podľa navigačky, vieš. No, hej. Tak nás ťahala tak potom. Ja tak, ak teraz idem. No, však to je normálne, že keď viacerí majú rovnakú trasu, tak občas sa stane, že proste sú rôzne trasy. To je normálne to, čo sa týka tohto tu. Koľko to máš kilometrov? Do cieľa. Ja? Normálne. No. 1100 dačo. My máme 1400, ja, respektíve ja mám 1460. Mám 1500, to pár kilometrov za tebo. Respektíve si napravo odo mňa teraz. Mhm, tak nejako, hej. A vo tuto sú tie pomotané čreva, čo sú, hej. Dobre, že to vyšiel s vami. Prečo? Už by si dával výpoveď z firmy, hej. Áno. Že ti to neťahá, hej. By si bol nervózny, hej. Už by to bol nervózny, áno. Hej. Keby som išiel aj tým volom, čo aj vy idete, tak to by to bol viac nervózny. Vidíš, Ľubino, hej. My máme radi extrém, hej. My sa radi takto ničíme. Sami sekol čed, alebo nikto nič nepíše? Pozrieme, že bol Ľuboš, hej. No, o 7.34. No. No ja mám Ľuboša posledného. Niečo by tam písali, hej. Že sme si zobrali dobré kamiony pri sebou, hej. A uvidíš, teraz to takto napíše. Že dobré kamiony ste si zobrali. No vidíš to, hej. Policajti, pomaly ste. To bude aj ten celý Lightream. Tomu ver, taká zakázka, no. Ešte to, 1500. No jedna zakázka, no čo spravíš, ale to je trošku extrém tieto. Toho som sa najviac bál, toho jedného jediného kopca, ostatné ma netrápi, to prejdem. Ale ten jeden kopec na Islande, tak proste to je proste darmo, hej. To je najhorší nezmar proste, ten kopec. Hej, čo sa stalo? Skoro nič, prečo? Akorát som sa prekotil. Čo si robil, hej? Čak preto sa pýtam, že ťa vidím v servise. Toto ani rýchlosť do zákruty nemôže ísť. Však to nevytiahne. To môže byť rád, keď idem voľakých 60, hej, na tom. Dole kopcom 80.
No. Jak som išiel úplne rovnakú zakázku, ako ideme teraz, akurát som to nesol do Štokholmu. No. A som sa tu navykotil, jak je tá zakrúta, čo tak doľava pošiš a končí ti cesta. A mi to vypísalo, že ma to odtiahne do Lillehammeru, tak si hovorím, nie. Nie, do Stavangeru, že ma to odtiahne, tak si hovorím, no nie. Jak si sa tam dostal? René. Jakým zázračným spôsobom? Kde? Čo, pozeraj, kde je. Že by volala kamera? Môže byť. Niečo na tom bude. To tak rýchlo si prešiel, či je tam niečo, že si vieš zrýchliť rýchlosť? To nastavuješ si sám rýchlosť. Na koliesku. Kolečko ja... To mi napadlo, ale neskúšal som to. O, tam si dáš takú rýchlosť. No hej, to prefrčíš raz, dva. Musíš vedieť, kam ideš. Kilometrov není problém. Hej, však no, toto. A teraz by ti to uznalo aj kilometre? Ne, to ti neuznal. No veď, ale bola by sranda, keby ti to uznalo. Tato prefrčíš cez mapu a máš kilometre zadarmo. O, vieš, čo by som mal kilometre, už mám minimálne 90 pohárov. Tak to uver, keby prišli na to, že to funguje, tak aj ostatní. Neboj sa, hej. By bol aký podvod. A Trubuk, to čo sa všetci zbláznili, že tak rýchlo jazdia? To musíme znižiť na závodné, na 80. Dávaj. Fyha, 90, to dávno som nevidel také dačo. Ja mám 4,5, čo chceš, hej? Ja idem zase stúpanie, hej? Ja som ledva z prístavu vyšiel do kopca. Veľká rada, konečne, veľká rada, hej, už mám 5. Ale chvíľku to trvá, pokým sa to rozbehne, darmo, hej? Hovorím, že keď si chceš užiť prevodovku, toto Volvo je ideálne. No tomu ver, hej. Nič nerobím, ale preraďujem. Kamarát, hej. 90 tempomat a ideš. Koľko máte do cieľa? No 1400, teraz. 1350. O 200 km skôr budem. No. Aspoň sa pôjdeš najesť. No. Rád by som. Kurňa tam, hej. Čo, Oliver, užieváš si tie zákruty? Chcel si zákruty, tu ich máš kopec. To by si ich neužíval. Ty ideš na automáte, ne? Hej. Máš šťastie. Mal si si dať aj ty manuál. No respektíve na automate, že mi to radí stupeň, že raz, dva, keď mám zaradenú jednotku. Ale nie vyslovene, že zaradím jednu a celý čas idem. Ja si ako vyslovene si radím. Ja, rozbehni to. Ideme zase stúpania. 2 hodiny ráno, no. Čo sa toto vytrepeme, tak... Ešte čas nespíme, aspoň rýchlejšie dokončíme zakázku, hej. Keby sme išli ešte aj spať, tak neskoro donesieme. Nie, to je extrém, no darmo, hej. Aspoň preveríme kamión, koľko že potiahne, hej. Normálne. Upsala.
Tam pojdeme na abecete. No jo, ale to ještě chvilku potrvá. Adam, čau čau, zdravím tě, pěkný večer prajem. Vyskneme, no. Dobre. Našťastie nešlo nič oproti, tak som predbiehal kamion ešte, hej. Tam v tom takom jak priesmiku? Na zákrute. O, mi tu no, tam je taká zakrutá v takej jak dolinke. Mm. Ale tuto sa dá aspoň trošku rozbehnúť kamion. No, sú tu zakrutí, ale nie je to až ďalej od Reného, jak bol na pumpe, aha, respektíve už ide. Tak od pumpy ďalej ideš v podstate len dole kopcom. Mm. Tam už nahodí retarder potom. Ale... Ty kokso. Tu pumpu už mám. Jdem dole kopcom. Jo. Trošku predĺžená verzia, no. Súprava. A je to cítiš, že to máš tam nahodené, no zármo, no. Potom brzdí, René. Pokud sa dá, takže potiahneme 90-ku, koľko sa len dá. Lebo keď pôjde zase zákruty, tak to bude na dlho. Čo robilo, káva? Či? Ty blok. Nie, voda. Aj? Došla káva. Mm. A ja toto mám nejaký 530 mil a ja už na dneska končím, čo to zádol. Mm. Zistil, že ono, že aj ja mám kávu, ale bola studená, mal som iné problémy, hej. Starosti. Ja viem. Iné starosti. No však toto, hej. Už vidím aj Olivera. Má kde na mape. Takisto aj Reného. Trošku idem pokrutie aj ja. Diaľnicami. Teda tunelmi. Tento... Som išiel povedať, a tento Mercedes sa tu čo snaží urobiť? A to bol René. Ne, si na to zmyslíš, ja už sem preč. No však toto s kamionom poťahne, no. Ne, ja len si hovorím. To kto to tu, to čo tu vymýšľa ten Mercedes? A pozerám, ten Mercedes mi je nejaký povedomý. A priblíži sa a pozerám, to René. Mm. No on sa rýchlejšie rozbehne ak ty. Darmo. Last
on ten vlek ti kopíruje úplně tvou trasu. Hmm. Jak zaťahneš, tak ti ide. Ináč boli módy na 6 návesov za sebou, hej. Ale proste to robilo to isté. Že vlastne ten posledný robil to isté, čo prvý náves. No, po tej istej trase išiel. Akurát, že si bol trošku dlhý, no, to je celé. Že to nemalo do seba tú realitu, že vyslovene musíš rozmýšľať, jak s tým vytočíš. Mhm, asi tak nejako. Ale boli módy, že aj 6 návesov za sebou. Že všetky kopírovali vlastne to, čo robil prvý a... No, presne. No, ideme dole s jazdom, no fajno, aj. Sa teším. Teraz si vyšiel z tunela, či už si bol na diaľnici? Nie, už idem z diaľnice dole. Na tú okrsku. Aspoň to môžeme zvaliť na Olivera, on vybral zákazku. Nie. Jo. Radšej som ticho, hej. No, veď za to. Či ja to? Hej, hej, to bol môj nápad, hej. Ja som navrhol trasa inú. Není zlá, len tá tonáž. No však presne, hej, hej, hej. Nepočítal som. Ja som vybral inú a mala 14. Nie, to by nám tiež tak stalo, lebo by sme išli tou istou cestou, len proste. Ja som nečakal, že proste ten kopec nám dá tak zabrať. Ja som vedel, že pôjdeme asi pomaly, ale že to aspoň vyjdeme, ale proste toto bolo na veľa, hej. Som to oficiálne prešiel, ale vidíš, ak dlho mi to trvalo. Však toto, no. Máme ďalší kruhec za sebou a ideme do tunela. Ja si užívam 90. Jo. Ja až keď to rozbehnem. Jo, mne to ešte potrvá. Dobre, máme to. My za chvíľku ešte len z Norska vyjdeme. Hej. Teraz používam takú tak často prevodovku, jak proste za posledný mesiac som ešte nepoužíval. No, teraz si to užijem, že to je normálne. Preradovanie. Bude asi tým, že jazdíš automat. Reál automat, no. A na to manej sa to poriadne nedá. Sú... Ja tam mám 6 stupňovú prevodovku a ide úplne v pohode. Ja 6 nepoužívam, hej. Nemám rád 6. Ja mám 6 plus 2. A retarder. Ja vždycky len 12. V Amerike 18. No veď to je na každom, s ktorým sa mu jazdí lepšie. Poď. Samozrejme, čím viac stupňov máš, tým lepšie sa ti do kopca s tým bude rozbiehať. No však toto, hej. Aj Peťka ide. Adam, ešte nie sme na konci livestreamu, že už ho začínaš o jedle. Hej. Máme 1000 km pred sebou. Hej, ešte to potrvá, pokým sa tam dotrpeme, hej.
toho odrátajme si trajekt samozrejme, ale... No, hej, hej, hej. Aj tak to bude dobré, fajn, ale... Čo máme kľúhač? Vidíš to? Tak máš fajne, no. My máme akurát tandem, jo. My máme tandem a naložené slede. No však toto aj. Slede? Ja mám hovädzie meso, neviem ako ty. Či hovädzie meso? Je. Nie, lebo to potom ja som mal slede na tej zakázke. Hej, preto som myslel, čo si ty mal? Lebo slede boli tam na tej 14 tonovej, čo som mal predtým. Jo. Takže som si to zapamätal z toho. Uhni! Žije ten kamion? Á, žije, poď. Tu ma všetci predbiehajú, pila. Toto pokým sa rozbehne, chvíľku to trvá, no. Poď ešte ty, ja už po tebe idem aj ja. No nič, na budúce kamión asi, hej. Lebo toto je iná výzva stiahať s týmto tu. Ale si predstav, so zimnou fyzikou v zime... Nedáš to. Nedáš to, hej, s týmto kamión. Ale počkaj, ale v Španielsku hrádza. By mohlo byť zaujímavé. Taká mapa so zimným modom, to by bolo. Jaká? Slovenská? Nie, tá nemecká. Je nemecká, som počul slovenská. Ale aj tak to... Taká smiešná fyzika to. No však to tam. Bolo by najmenej vyskúšať, či to funguje na tej nemeckej mape. Čo? Ten zimný mód. Jasne, to všetko funguje na všetkých mapách. To ti vlastne len mení vrchné textúry. No však to tam. Konečne som vo Švédsku už. Ale ja som v Södertalje. Pri Skáne, kde vyrábajú. Jaj? Ja ešte potrvá, pokým sa tam dostanem, hej. Musím celým Švédskom na šírku prejsť, hej. No, kde sú chalani predo, hej. Potom dávaj pozor, je tu jeden kopec, na ktorom vyťahneš aj stovku. Ja teraz uvidím, či mi to dalo za vodnú, alebo ešte nie. Za chvíľu začnem obkusovať gombík. Ja tu nechcem brzdiť, lebo to potom nerozbehnem. No však toto rozbiehaš, dlho to trvá, pokým to rozbehneš. A preto 90 tempo má, proste nech to drží. Alebo koniec, hej. René, videl si to? Áno. Len choď. Zase mám stúpania podraďovať. Hele,
ETS-ko nie je plynulá hra. Mm. Občas to má svoje muchy. Mm. Kurňa, hej! Ja verím, môžeš mať grafiku, akú chceš, keď tá optimalizácia stojí, vieš za čo. Ježišmarja, ty si máš šťastie teraz. No však toto. Buď rád, že tu je také vysoké zábradlie. Už bol dobre. Vo vode, skoro. No čo, on už bol na boku. Jo. Jo. To bolo blízko. Skoro si si namočil nohy, čo? Dá sa povedať. Jo. Mi sa druhou kopcom rozbíjal proste ten príves, ty plavo. Ma vytlačil normálne na obrubník. No mňa tiež, mňa to začalo tlačiť na stranu. Mm. Objavíme si pumpu. To je to, že ten príves máš ťažký. A auto máš ľahké. No príves ťa tlačí a môžeš brzdiť, ak chceš. No však toto, hej. Ale keď ti to raz nebrzdí, tak ti to nebrzdí. Keď máš ľahké, nemáš zaťažené darmo, tak čo ti tam má brzdiť? Pokým STS-ko sa nenaučí toto rozkladať váhu, tak to nepôjde tak normálne. No oni tiež uvažujú na tým tandemy, ja som veľce zvedavý, ako to oni chcú spraviť. Keď to bude týmto spôsobom, tak to bude katastrofa normálne, hej. Podľa mňa oni podpíšu s niekým zmluvu a zoberú mod a urobia ho na DLCčko. To by už dávno robili ďalšími modmi. Nezoberú. Pokým oni nemajú svoje vlastné, tak nikomu nezoberú mod. Lebo mody niektoré sú lepšie, ako majú STS-ko. A lepšie prepracované. Oni berú všetko len svoje. Žiadne mody neberú. No zase sa to bude plniť do seba. 977 mám ešte. Ale choj, Mumel, najprv ma predbehne. Ale už som videl aj taký mod do ETS-ka, čo máš ako... Je také kontajnery, ak máš vo farmingu e-trainer. No, hej. Máš už veľa modov. Máš 1 500 000 modov, tak si naozaj môžeš proste nahodiť čo chceš, čokoľvek. No fakt je veľa už modov do ETS-ka. Aj do Ameriky už je kopec. Takže. Záleží na tebe, čo chceš mať v hre. Ale už je tam toho veľa. Vyzerá, že máš aspoň suchú cestu, teraz tuto, čo je Norsko, Fínsko. Ide dačo v protismere, či nič? Idú! Vyšlo to. Ale aj mne to vyšlo, ja som sa ťahal za tebou. To je aký krik. Ty pláv, hej. Kúkaj, toto mňa nezastaví, hej, to sa vytlačí rovno. A ja som len videl, René sa tlačí doprava, počkaj, to dajaká somarina a potom vidím autobus, auto, odťahovka. Ja viem, že proste Alička, keď vybehajú na pripájací prúh, tak ani nezastaví, rovno to vyletí. A hneď automaticky sa dávam do ľavého prúhu. Ale my sme predbiehali, ale takže dva za sebou hneď. A pýtam sa, ide dačo? A zrazu, idú! Však toto, no. Nevysiatka tempomat. Ja keby ich takto naháňal, už idú. No však toto, policajti za nimi. Však toto, hej. A tu už musíš pribrzdiť. No, však toto. Štokholm, kurňa.
A teraz budem 30, super. No. Taká normálna diaľnica, hej. Konečne sa aspoň normálny. No. Normálny výjazd na diaľnicu, ideš 30. Čiže konečne sa Volvo dostali normálne do Švédska zase domov. Ináč, kto by nevedel, tak vlastne Volvo sa stalo najlepší kamión 2024. Bolo už vyhlásenie. Truck of the year. No jo. Európsky kamión. Nebo teraz volá, kde bola výstava, som pozrel. Potom povedz, Scania to prehrala teda. Volvo bolo ocenené, povedz. Najlepší kamión roka. Koľko kilometrov budeš mať, keď dojdeš do Nantaly? Čo? To je to mesto, kam sa portneš. Teraz. Nantaly vo Fínsku, no. No. Prístav. Koľko máš? Čo s ním? Kilometrov koľko máš? Je koľko do cieľa? Musím počkať, až vyjdem z 380. No, pohodka. Tak Scania ani nemá s čím vyhrať, lebo oni len generáciu vyšli novou, nešli novým modelom. A väčšinou to tak je, že kto urobí nový model ťaháča, tak väčšinou je kamión roka. Však toto. Chuj už. Tak, keď vyšiel nový DAF alebo nový MAN, aj MAN bol oný drak roka, keď vyšiel. No ja mali podraďovať, ty koks aj. Zase na štvorke. Som na štvorke zase, hej. Je to prevodovka, to je riadna patália toto. Ale aspoň zábava, Jardo. Toľko si nepreraďoval dávno. Už pekne dávno, nie, to máš pravdu, hej. Asi dobieham tú stratenú dobu, hej. Tak. Ale som na diaľnici, už som na veľkej rýchlosti, hej. Na veľkých rýchlostiach. Najhoršie sa aj rozbijať s tým. No však toto, hej. Lebo toto je, aký by som lokomotívu ťahal, a nie je niečo ľahšie. No jo. Na budúce nebude mať takéto zaujímavé myšlienky, hej. Pozrieme podľa váhy a hotovo. Toto je proste iné. Už nebude mať také zaujímavé myšlienky. Hej, hej. Potom zo Slovanu prvý gól dal Pecoraro. V presilovke. A asistoval mu Bergman a Mahbot. Potom Košice tretí gól Jeskelainen, Chovan, Polok. Potom zase Jeskelainen, Bartánus, Chovan. Jeskelainen, to je kto? To je Finn či Keramaria? To je Finn. Potom Lukošik dostal 5 plus do konca za seknutie. V tej presilovke dali Košičania gól, respektíve Polok, a asistoval mu Lalonde a Chovan. Potom to dali ďalší gól Slovan, to bol Holway, a asistoval mu Pecoraro. A Košičania teraz v 19. minúte dali posledný gól a dal ho Havrila. Dali si ho tá Slovanisti sami, ale však to je jedno. No však prázdna bránka. To je... No, alebo ja musím fandiť Slovanu, či chcem, alebo nechcem, takže... Fandite Slovana, no. Hej, hej. Musím chcel povedať, že pekne si oni paštetu natreli na chleba. Musím, lebo si nátor fandie, už stojí za mnou, takže... Jo. Zase. Joliver vyhral na Republika Východ. Im to natreli na chleba. A zajtra sa hra, či o dva dní sa hra ďalší? Neviem. Dajtra, dajtra. To! Zajtra, že hrajú. Zajtra o 18. No jo. Jardo, musíš sa ja sa musím C1 pohynať, aby sa to rozbehlo do normálne. Ja tiež sa tak pohybujem. C1-tkou to ide dobre už potom. Ješ C1 a potom 1L. Hej, hej, tak to máš, CC-čko máš vlastne rozbeh do kopce, no. Prevod. No musíš je preč, ináč fandím Skalici. Ale Skalica nehrá Extraligu, takže... No však toto. Hrajú prvú či druhú? Prvú. Druhú. Druhú? Áno.
áno. Ja neviem. Oni nemajú love, vieš, oni nemajú tak. Na to je tak. Oni len hrajú. Nie, ale tak presne, fakt, tam potrebuješ do extra league, potrebuješ aj peniaze a všetko ostatné, no. Tam sú iné podmienky, no. A tak zase tam postup sú hlavne peniaze a body v extra league, tam sa kúpujú zápasy v extra league. Však oni hrali extra league, oni dokonca aj raz vyhrali, ale... Čak toto, ale potom došli peniaze. Nie sú sponzori, no. Čak toto niekto je iný to, začal platiť to viac a... Čak toto je to, všetko je to o peniaze, darmo. Teraz to dotiahnu do 7. kola možno. 777. Dobre. Zatrápime ďalej. Ty kokso. No dobre je urobená jardo prevodovka, lebo to nemôžeš hádzať z malej na veľkú. Však jasné, hej. Malá štvorka, malá peťka. Malá štvorka, veľká štvorka, malá peťka, veľká peťka. Však toto po pol stupňoch ideš hore. Tam nemôžeš, nemôžeš veľké proste hádzať jednu za druhým, to sa nedá. Dá sa, len potom... Otáčky, veľmi strátiš otáčky, no. No, aké by si oni, o dve rýchlosti dáva, ne o jednu. No však toto, hej. Na pravdovke je dobre vymyslené, čo chceš. Mm. Hovorím, po pol stupňoch idem hore. Neboj sa, ja idem. Mm. Tak ja na C1 som vyšiel ten kopec ináč. Jo. Keby máš len L1, tak to asi nevyjdeš. Tak dal by si, možno. Máš ten farming joystick pripojený aj teraz, že ho využívaš, či? Áno. Ja som si nabindoval veci na ňom. Aj joystickom otáčam pohľad v kabine. Keď potrebuješ len kúsok sa natočiť na semafor. Ja vytočím volant. Lebo mám natáčanie s volantom. Jo. Či mám aj na joysticku? Nie, nemám. A mám aj oný, to kolečko spravené, jak vo farmingu si nastavíš tempomat. Mhm. No to tak mám ísť isto to kolečko, že opäť viac, opäť alebo viac menej a potom ťukneš na stred, tak si zapnem tempo. Mhm. Hej, dá sa. Mám toto dá na sa kompletne nabindovať. Čo? Ja mám tiež toto na G29, toto červené na tempomat. Tam som svetla mal ináč. Ja som tak si na... tam nastavil raz svetla, ale blbo to, lebo ty otočíš o jedno a tebe sa svetla prepnú dvakrát. Tak keď už je to kolečko vybehané, preto. Ale predtým som aj na tom Sitec paneli mal aj VTS-ku nabindované veci. Aj tam to fungovalo. Jo. Mne strašne veľa ľudí hovorilo, že na tom Sitec panele ide len farming, nič iné. A čo by nie, ide veľa vecí na tom. Môže, čo si nabinduješ, to ti tam ide, hej. Presne tak. Ja to používam ono podnes. Aj VTS-ku. Funguje to všade, kde sa to dá nabindovať. Hej, presne. To nemáš len na farming. To máš proste tlačítka a každý jedno tlačítko si vieš nastaviť, čo chceš. Ja viem, ten že... Ten panel je dobrý, ale ten volant stal za hovno. No však presne, hej. Teraz akože vymyslený nový, ale tiež to není bohvie, aká výhra. Tá lepšia, ak bolo. Tak o niečo ale lepšie. Ale aj cena je raz taká. No však toto, hej. A ani sa mi nepáči proste tá páka, čo ju tam máš tak. Ale je realistickejšia, čo Hori spravil. Ako je, je ale... No. Je mohutná. A máš zase tieto. Máš to... No... No nevykochcem sa teraz. Chod už ty jajíčka, aby som sa mohol za teba zaradiť.
aspoň, že v tejto hre mi ten displej funguje. Aj. No tam je na tom volante to a výhoda, že vlastne ty môžeš si meniť frisbeek počas hry. No, všetko. No. Všetko vieš nastaviť. Aj uhly otáčania, frisbeek. Všetko počas aj, hry. Nemusíš ísť priamo v nastavení, no. No. To je dobre, vieš, aj rally, keď hráš, tak odskúšam, rýchle prepnem, je dobre, vieš, rýchle si to skúšam priamo v hre. No. Mňa len to hnevá, že oni dali ten displej pre Farmiek 19 a o mesiac, dva vtedy vychádzala 22. A už upgrade na 22 nedal. No ale dajte, vo Farmieku nemáš kedy pozerať ten displej podľa mňa. Tak toto. VTS-ku je lepšie, lebo vidím aspoň koľko idem, vieš, alebo aká je zaradená rýchlosť. Keď si zhodíš ten panel, vieš, nevidíš ho. Ale aj tak není to niečo, že by si bez toho nežil. Ale že už keď si to kúpiš, tak chceš, aby ti to išlo. Tak toto, hej. Hej, ale si dobre, že jak dlho je už vonku ten volant a žiadny upgrade na hry nedali. Žiadny. Na čo potom robili ten displej? Ja si myslím, že ak budú hry pribúdať, tak budú to aktualizovať, ale to... Asi žiadny efekt to není, no. Na čo to potom veľké halo, nejaké halo bolo s tým displejom aj tak nič z toho. To bol len zase nejaký dobrý nápad, no. Tak. Displej. Ale efekt žiadny. Koľko máte do cieľa? 380. Ja 180. Nevadí, skôr sa najmä. Čo to bol čistý, proste. Úžas. Čo? Som teraz spravil tak, že proste proti smere na kruháči, lebo... Tiež som na tom kruháči tak išiel. Lebo to je katastrofa s ajíčkami, hej? A vybrzďujú ťa normálne ajíčka. A ja teraz vybrzím Volvo. A jasné, že do mňa napral. Ale už idem konečne vo Švédsku na trajekt. Idem do Fínska už konečne. No už vidím na čelnom skle, aký som hladný. Jaj. Je to diaľnica tu na vo Fínsku? No, diaľnica. Veľa by si chcel. Okrska. Ježe, či treba dávať pozor cez cestu, alebo je to, alebo treba len držať volant. No. Ideme do prístavu konečne. Dobrý challenger dnes. Tomu ver, ty bláha, hej. Bláha, jaká výzva toto, hej. No, ja som mal. No jo. Ja ty si vyšiel normálne ten kopec, či ne? Ja ne, voľnou kamerou. Nie, ale. Ja som sa dal len o zákrutu vyššie. To len ja som sa tam potrápil, hej. Nie, ja som to vyšiel tiež. Hej, znamenaj som, hej. Jo, s kamion není problém, hej. Tak ja som celú zelenú sa iba rozbieham tu na semafore. No jo. Daj si manuál a uvidíš. Jaká zábava. Trek SMP nie je. Toto je móda, módy nefungujú.
Mody nefungujú vlastne multiplayery. To by mohli spraviť, keď už promoc funguje, tak... Mhm. Mohli aj mody. Mhm. Nejaké mody mohli, ale to je len úprava kamionov, keď to... Ako aj teraz tam máš nejaké, ale to sú také, že... Hej, ale tá horná lišta, vieš čo, je ten horný riadok. To nefunguje v multiplayeri. Ten, čo máme teraz, ten by mohol byť. No, mohol by byť aj v multiplayeri, lebo to je dosť také, že... Bo sa to hodí. Ale to nepotrebuješ, keď máš ten track, tú aplikáciu... No však je tracky. No, ale pokiaľ to máš, no. Ja to mám tu všetko dole, v jednom riadku. To ja viem. Oliver, či čo si... Adam, to mi nemusíš hovoriť. Ja také veci viem. Tebe sa to tuším... Mane, bylo s nejakýma modama, ne? Či čo to máš? OBS-kom sa to bylo. Ja aj OBS-kom, aha. No. Tak potom. Potom to blblo, vieš, s OBS-kom. No. Tak to radšej ani neinštaluj potom. No však toto, hej. To mi to celo proste robiť chujoviny a to ja nepotrebujem. A kedy nám to píše príjazd, respektíve tebe? Presne 21:00. Takže ja rátam 21:55. Teraz som ani proste nešiel na zelenú a už zase stojím. Tri auta prešli, už mám zase červenú. Hej. Jajaj, ty pláho, hej. Sama sranda, hej. Ďalšia radosť vo mne. Mm. Čo spieš? Ale už som aspoň vo fínskej, na fínskej strane 370. Dobre, mám ešte zelenú. Dobre, ja som sa rozbehol, no. Na červená. Robíme ešte v kokole fotku? Môžeme, hej. Všetci štyria, keď sa ešte tam stretneme, hej. Samozrejme tam môže volať odstaviť kamion, lebo ten bude prvý. Tak sa postavíme potom vedľa neho a môže si odbehnúť, keď tak. Kurňa, hej. Na 40 km. Len 280. Si môžeme aspoň vyskúšať rozbiehanie s kamiónom na semaforu, hej. Je tam červená, ty bláva. Ešte, že manuál, lebo na automate ho aj nepustí cez 2000, mi zdá. Hm. Nie. Automat nie. Oliver, má... pri koľkých ti radi? Asi 1500 sa mi zdá, alebo tak. Ne, 1800 myslím, že pustí. Hej? Mhm, potom to preradí už. No tak, to s automatom ešte horšie musí byť. Mhm. Ešte skoro mu to preradí, no. Čo si pustím aj cez 2000. Kedy? Teraz idem 2200. Tak ale jak je nastavený mod, vieš? Hmm. Neviem, ale ešte. Už som v kokole. No vidíš to? Hurá. Tam 350 ešte. A to je fakt zakázka na jeden večer. Plávajem, ty vole. A ty, že ešte pôjdeme tak, kde potom? No, pôjdem akurát tak do postela si tak. Chcem sa najesť, ja. Ale proste toto je... Hej, ale tak... Ľúbi sa mi to Volvo, proste dobre vypadá. Chcel by som na ňom jazdiť stále, ale proste toto preraďovanie rýchlosti to je... Dáme hrače kamión, hej. A keby tam bol normálny prívez, nie takýto veľký proste.
Je dosť je tam naložené, darmo tých 22 tón proste. Veľký náves. Môžem pogoogliť a možno niečo nájdem. Nie, tak akože nie, není problém, lebo máš aj 143M-ko má svoj vlastný príves a takisto má vlastne aj DAV IG vlastne od Vadoku. Tam máš tiež vlastný príves, takže dalo by sa stiahnuť. Akože vlečka, není problém. Môžeš stiahnuť aj Manisu, Mercedesu, nový Mania. Hej, veľa, veľa je toho, no, hej. Čo má vlečku alebo proste príves malý, klasický. Je toho veľa. Ja dokonca mám Mercedes, lebo od neho to mám Germána. Hej. Čo sme vtedy spolu jazdili na tej mape, ale... Ale oni dokonca tuším, potom som pozeral nejaké video, mali tam aj Mani, aj Volvo. Hej. To zoženieš na týchto videách, on pod videáma dáva odkaze na tie kamióny. Ja. Aha, on streamuje. Kto? German. No, on väčšinou každý deň, čak on je doma, môže si dovoliť, až. Do beda dáva videá a po bede streamuje, no. Hrá MPčko, tuším, nie? Poslednej dobe, no. Sim jednotka. A Iveco má. No, keď má také Iveco jak ja, s tým sa ide dobre. Ale aj s obyčajným sa ide dobre, s 520. Tak teraz mám viac určite ak 2500 otáčok a nepreraďovalo mi to. Kurne, 60-ku to budem trepať. Vôbec toto. A finish, 150 km. Koľko máš, Jarko? 250? Ale čo by? 270. Má tu AIčka, vybrzdujú. Som na diálnici, tak... Dúfam, že to teraz momentálne v porí som. Takže dúfam, že to teraz potiahne po diaľnici, hej. Škoda, že tento Mercedes má takú malú nádrž. No, však toto, hej, ja hovorím. Namiesto tej rezervy by mohlo byť radšej na výber, že ďalšiu nádrž. To by bolo lepšie. Som vyrazil to koleso a dal by som si ďalšiu nádrž. Aspoň ja ďalších 600 litrov. DLCčka. Ďako? Prepáč. Že ktoré všetky DLCčka máš v ETS-ku? Ten z koho sa pýtaš? Mapové, René. Ja? No. Mapové DLCčka, ja mám všetky. Lebo na Truckbooku ti píše, že máš len Balkán. Á, to je normálne, to blbne to normálne, hej. Ja úplne všetky. Ono to blbne, hej, tam, jo. Či v ATS-ku, vo VTS-ku, tak ja mám všetké mapové. No v ATS-ku ti píše, že máš všetko. Ale v ETS-ku ti píše, že máš len Balkán. To blbne, tak Truckbook to ten blbne normálne. A Lubino, ako, koľko kilometrov máš dokonca? Už som skončil, už len poderám. Poderám ja. S Jardom som prešiel už celú Európu, takže... Však jo. Musím mať úplne všetko. Hej, hej. No veď ako pôjde, ja sa len pýtam. To Truckbook väčšinou blbne, hej. Že nezapisuje. To boli väčšine s tým problémy. Väčšinou bolo tak, že bolo treba spraviť zákazku do toho štátu, ktorý ti tam vlastne... ktorý tam vlastne nemáš a jak si tam nabial, hneď ti to tam naskočilo. To už z času na čas blbne toto tu. To je nič. To je normálne. Tiež to robia Češi.
tiež to blbne, hej. 214 kilometrov. Píše ti tu, že máš len Balkán, len Tirsan. To je úplne všetko, čo ti píše, že máš. Je nič nové. Špatne čítáš asi. Čítáš medzi riadkami. Neviem, však mne to je ako nejak jedno. Ja mám všetko a on nech si píše, co chce. No však hej, presne, hej. Nepodstatné. Dôležitejšie je, že ti zapíše zákazku, ostatné je nepodstatné. Presne tak. Nie. Čo, ja idem konečne do cieľa za chvíľku, hej. 190 km. Mám že 91. Sa máš. Ale ja mám konečne 12. prevod, hej. Lebo také blbé žlté AIčko ma tu zblokovalo. Takže do pohody, no. Ja nemám problém s tými AIčkami, len horšie je, keď sa vybrzdujú, že proste rozbehne sa a potom ti pre tebou brzdí. Normálne aj. To neznášam. No, padaj, padaj, padaj. No. 90-ka tempo, mada, ideme. Už to doklepeme. Akurát to vychádza, hej. Dobre, ani to nevypne. To som asi nemal robiť, čo som spravil. Čo? Odpojil som volant a nejak to zamrzlo. Hej, hej. Ale ostal som tak, kde by nie vypil tá hra, tak uvidíte, či som tam, či nezodám. Nech, pokiaľ som odpojil len volant, tak to je jedno. Stojíš tam ďalej, pokým sa neodpojíš srdí. Hej, stojím tam, len neviem nič ovládať. Ani escape, nič, že funguje absolútne. Jo. To mi vyhodilo, keby si si pauzu dal. Hej, hej. A neviem to zrušiť. Nevadí. Ako som tam? Čo mám 140. No ale idem stále 90, tak chvala Bohu po tej ceste. Aj keď mám mierne stúpanie, ale aj tak idem 90 v kuse. Chvala Bohu. To možno, že bacha tým, na kruhač. Bacha na kruhač v tej kokole. Keby nebol tam ten oný, to verejné osvetlenie, tak... Neboj, aj Olivera zachránil už obrubník, hej. Ja on tam z vodidla, tak. Keby len raz. No však toto, hej. Ako na Islande som najprv skúšal, čo to zvládne. Najprv po ľavej strane na jednej strane a potom po druhej. Hej, na Islande to bláho, hej. Dalo zabrať proste tomu kamionu. Ty hovorím, že pol nádržom spálil v tom kopci. A nohu si necítim. Čak toto, hej. To je darmo, ty kokso, s tým kamionom, hej. Tam chýbajú proste reťaze, hej. Mohli by to vymyslel okom. Tam, vieš čo chýba? Normálna fyzika v tej hre. Nič viac. Čak toto. Žiadne reťaze. To keby, že tak hrabieš na tom asfalte, tá dávam tomu do 5 minút a už ti postrelajú gumy. Tak toto, hej. Aby si ich zodral. Hej. A ty si, aha, už vidím René. Ale ty si aj nejaký spodný riadok vtedy používal. Hej, ale ten je tiež na workshope, ale ten už menej používam, hej. Už som ho vymazal, lebo používam toto, toto je lepšie, hej. Bo jak nabiehal tento riadok, tak vlastne ja som to hneď už potom
Zrušil, prehodil som. René ani nechodí cúvať na rampu. Mám zase červenú. Si počkáme. Kurňa. Myslím, že už jete, na čom jazdíme, s jakou súpravou jazdíme. Trošku takú dlhšou, hej. Mi sa to rozbehne. Som tam našiel tú onu, čo ti svieti do okna, že fake taxi. Hej. Sú tam kadejaké tie nálepky, no. No. Pokus! Aha. Zas máme, Houston, máme problém, zase, ne? Ale tak to aj cítiš, že do zákruty, ty to v pohode za autom dáš, len zrazu cítiš, že vlečka ťa bere inde, kde ty ideš. Však toto, hej, presne, hej. Lebo vlečku, aké by si mal 100 novú auto, ja neviem, tonové. No však toto, hej. Ja som sa cestou opravil. Lebo ty normálne prejdeš zákrutu za autom, ale vlečka chytí grip a už ide bokom. No. A už potom vlečka ťa usmerňuje, nie ty. No fakt, hej. Tak keby si len náves mal naložený auto prázdne. No však toto, hej, to je to, že proste zle to je vymyslené, no, v tejto hre. Darmo. Preto som zvedavý, že čo bude v 1.50, že jaký veľký update vymýšľajú a všetko. No hovorím, oni sa tiež chystajú na tie tandemy, ale som zvedavý, akým spôsobom to oni spravia. Ak to bude takýmto spôsobom, tak to bude zase odflaknuté. Že proste auto je naložené, ono je prázdne a vlečka je proste naložená, hej. To bude katastrofa potom. Ja potrebuješ, aby si mal obidvoje naložené, nie len jedno. A už Olivera vidím na mape. Zo servisu ide. On si tam dohodil dačo na sklo. Nefake taxi. Nie, nie. Nevyhováraj sa, kde si sa zase vybúral? Bol som sa opravil, to je pravda. No, tak potom. Ako je tam ten zradný kruhák pred servisom? No, tak práve si prišiel na to asi. Tak toto. Však som hovoril Jardovi, že aj ja som išiel bokom, ale našťastie lampa ma podržala. Bo ja by som bol na boku. Lampa ma zakradila. Lampa ma zakradila, lebo tiež to isté, s autom som prešiel, ako náhle sa príves dostal do zákruty a zrazu už celé auto ma zobralo. Tak toto, hej. Vieš, lebo ty vytočíš s autom v pohode, len príde vlečka do toho kruháku a už. Ešte 40 km no má. Ja to už mám pre teba challenge, keď dosiahneš ďalších odberateľov. Hej, ináč ľudia, je tam cez 550 už. Hej. No, mám pozerať dneska. No, takže keď bude vlastne 1600 odberateľov, tak vlastne môžete dávať zase ďalšiu výzvu, hej. Jasné, ja to bude musieť splniť, hej. To je pravda, hej. A toto si ešte nešiel v tejto hre, odkedy ju hráš. No vidíš to, hej. Také mám rád. Vieš čo, máš stabilitu ťahača na lese, dá si úplne na minimum. Ty kokso. No. Čo ma chceš zabiť, hej. To bude výzva. No ja zistím to tu, som není naučený na také. Ja musím dávať bacha, hej. To tam pôjdeš len kúsok viac a už budeš ležať hneď. Než je stabilita v 3/4. To bude iný masaker. Každú chvíľku budem na boku. Tam, to, vidíš, to by trebalo vyskúšať. A ja tu hľadám vo firme v tej, v tom, že zakázky, tu hľadám samurajovú prepravu. Tak to sa asi márne nahľadám. Čak toto, hej. Už vás vidím na mape, hej, tam už sa blížim. Ja už stojím. 12 km, no. Oliver, neviem, čo tam vymýšľa vzadu, lebo ja neviem ani kameru vytočiť. Ja som teraz odobral mi práva. Nepomôže už len Central Del. No a stojím. Čo je to tam na kruháči, kurňa, hej. Ja sa môžem zase rozbíhať, hej. Vidíš tie nálepky, čo mám Fredu?
Vidím len jednu. Pravú, tú ľavú už nevidím. Hovorím, že ja si neviem približiť, ja mám len pohľad jeden a čo. Myslíš tu Holland style vidíš? Nie, tu šoférovú stranu. Jaha. Ten zákaz s nákladným. No a vidíš, čo tam je napísané? Nie, tak ti hovorím, že to mám z takého pohľadu, že vidím len auto z diaľky. Aj, no okej, ti to pošlo. Ja som prešiel ten kruh až normálne. A ja mám to negové, neboj sa. Len teraz aj tak to neuvidím, Oliver, lebo ja musím dať Central Deo. Mne nefunguje ani Escape, ani nič mi nefunguje v tejto hre teraz. Dobre. No hej, lebo odpojil volant, vieš. Odpojil som volant a hra nevie, čo sa stalo. No, tak mu to seklo proste. Tak, presne. Ako nie, ja vás vidím všetko, len ja už neviem nič robiť. Tak vieš... Musel som odpojiť, aby som si mohol doniesť jedlo, predsa. Počkej, jak sa vypínala tá voľná kamera, alebo som ju teraz zapol, neviem jak. Interiérová kamera. No, Oliver zmizol. Je tam, píše mi tam, že tam ešte je. No, nezmizol. Tu by som asi nemal. Jak sa ide do tej firmy, hej? Ale tu ste. By som asi fakt nemal byť. Ja som vnúka v tej budove, lebo ja som omylom dal Ctrl F9. Hej, môžeš behať do budovy. Počkaj, ja tu mám čo? Parkovanie, hej. Vzadu nebudem parkovať určite, čo si debil, hej. Tu skočil. Hej, hej, hej. Lebo dávaj bacha, kvôli tomu musíš byť blízko nad zemou, lebo keď budeš hore, tak normálne rozbiješ kamion, hej. Počkaj, takto. Daj to tom, že vždycky vybrať, lebo... Počkaj, hra, lebo proste ono mi to dáva dozadu k plotu a to proste s týmto, s touto tu... Ja som to tiež tak vytočíš to, vytočíš to. No aj, vydali ste to normálne. Ja som vykladal normálne tam pri plote. Tak idem aj ja. Porucha vozidla, čo? Veď som bol teraz v servise. A čím ideš dole na voľnej kamere? Hore viem, to ideš deviatkou a dole ideš čím? Trojkou, ne? Či? Tam ideš normálne. Dole nejdeš, dole nejdeš, tam musíš vyskúšať všetky tieto one. Počkaj, ide, tak... trojka. No. Vyskúšaj všetko, dobre, konečne vyložené. Ty kokso, 2090 na kilometr, vydratých normálne, hej. Toto sú fakt odmakané peniaze, ty blahaj. Renéďa. Naše trené na novú radiacu paku. Vedľa mňa stojí. Vidím len teba a Olivera. Ja ho vidím vedľa seba. A ja. A jak si vypol tie menovky hráčov na sebu? Jako? Jak si vypol tie menovky hráčov na sebu? Nastavenie, tam máš menovky. To máš, že máš tú tabulku? Ozvobené koliesko, počkaj, to je multiplayer, ale dá sa aj oné toto tu vypnúť. Dobre, v každom prípade idem na ten Photoshop, lebo takto, to je už... Tyto, toto bolo tak zakázka, že masakár, ty bláho, aj. Niečo silnejšie by som potreboval, nie toto tu proste. Toto kopce, toto čo išlo na Islande, to bolo zázrak, že to vôbec išlo. Tá nálepka L-ko to znamená akože nízke emisie? Nie, môžeš s tým do mesta. Je tak. L-ko, že máš nízku hlučnosť motora, môžeš s tým do mesta. To je certifikát, bez toho nemôžeš behať. No. Do zahraničia. A to musíš každý... To musíš každé, oni... Do Viedne zvlášť. Na okno také fialové. No. Aby si mohol ísť. Dobre, mám to na fotene. Jo, chalani. Dobre, je to tam. Dobre. Máme to za sebou, hej.
Takže díky za jazdu, zvládli jsme to, horko, ťažko. A máme to za sebou, hej. Veľa bohu, no, jedna zakázka, už to môžete vypínať vo veľkom, jo. No, je to tam ukladať. Dobre, máme to za sebou, takže niečo normálnym už potom pôjdeme na budúce. Postup, minus 200 tisíc. Jo. Jo. Takže tak, no. Dobre ľudia. Budem sa ľúčiť aj s vami ostatnými, takže nezabudnite lajkové zdieľať, komentovať, toto máme za sebou, takže po dlhej dobe na promode konvoj na budúce, keď tak vymyslíme niečo iné, poprípade s niekými inými ľuďmi, takže uvidíme. A zajtra pôjde zase America Truck Simulator, neviem ešte či o 5, či o 6, uvidíme podľa toho, aká bude robota, jak budem stíhať a vlastne potom na ďalší deň by bola vlastne slovenská mapa, tak sa uvidí aj, takže po dlhom čase zase konvoj. Takže uvidíme, keď tak bola čo nahodíme. Zajtra teda Amerika, potom pôjde slovenská mapa a potom by mala byť zase abeceda, takže asi tak. Dobre, v každom prípade prajem vám ešte pekný večer, majte sa krásne a vidíme sa zajtra. Takže čau. Takže.